Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Do rezervy. Áno. Dobre, dáme aj do rezervy, lebo ešte asi zhruba toľko budeme. Dobre. Aby ste mali zrobiť zápis. Dobre, tu je keď tak ešte nejaká rezervná, keby niekde podáme ďalej. Dobre, kolegyne, kolegovia, budeme pokračovať. Skončili sme pred bodom číslo 10, takže mali by sme pokračovať bodom 10. Tento bod máme schválený v programe ako správu o tvorbe a použití fondu prevádzky, údržby a oprav mestských nájomných bytov. Materiál predkladá pani Ježka Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomického. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem pekne. Mesto v zmysle VZN číslo 4/2012 predkladá mestskému zastupiteľstvu jedenkrát ročne správu o tvorbe a použití fondu prevádzky, údržby a oprav mestských nájomných bytov. Máme tri bytové domy. Za každý bytový dom máme tvorbu teda toho fondu na prevádzku, údržbu a opravu. Každý bytový dom mesto vedie na samostatnom analytickom účte. Za bytový dom na ulici Kráľa Krála číslo 1525, tam je počiatočný fond oprav k 1.1.2017 20 477 eur. Tvorba fondu oprav 2017 bola 6 365 78 eur. Výdavky boli vo výške 605 eur. Boli to výdavky za poplatky banke a za drobné výmenu obkladačiek, nákup materiálu, opravu spoločného osvetlenia a podobné. Boli to iba nejaké drobné výdavky. Bytový dom na ulici Fráňa Krála 1526, tam je počiatočný stav k 1.1.2017 21 757 eur. Tvorba fondu oprav v roku 2017 bola 6 432 43 eur. Výdavky na fond oprav boli 753 eur. Je to približne, tie výdavky sú podobného charakteru, ako boli v predchádzajúcom bytovom dome. A bytový dom na ulici Fráňa Krála 1616, počiatočný stav k 1.1.2017 bol 16 028,80 €. Tvorba fondu oprav bola 7 218,42 €. A výdavky z fondu oprav boli 1766,65 €. Čo teda takéto vysoké výdavky ochrane hlavne oprava výťahu, ktorá už je po záruke. Tvorba fondu oprav jednotlivých domov bude usporiadaná po tom záverečnom účte mesta Žarnovica. To je všetko. Dobre. Pani vedúca, ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram v tomto bodu rozpravu. Kolegyne, kolegovia, pokiaľ nie a nechcete vystúpiť v rozprave, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o tvorbe a použití fondu prevádzky,
o tvorbe použitia fondu prevádzky údržby a oprav mestských nájomných bytov bytového domu 1525, 1526 a 1616. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda k bodu číslo 11 a tu má slovo pani hlavná kontrolórka so svojou správou hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica o výsledku kontrol. Nech sa páči. Takže za posledné obdobie od posledného zastupiteľstva som prekončila jednu kontrolu, ktorá v podstate súvisí aj so záverečným účtom a bola zaradená do plánu kontrol aj z dôvodu povinnosti hlavného kontrolóra, ktoré určuje zákon o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy sledovať v priebehu rozpočtového roka stav a vývoj dlhu. Kontrolou neboli zistené nedostatky, kontrolou bolo zistené, že na základe zákonom stanovených pravidiel mesto za teda posledné roky spĺňalo podmienky pre prijatie návratných zdrojov financovania a teda ALIKO 31.12.2017 tieto ukazovatele splnilo. Čo sa týka celkovej sumy dlhu obce, nesmie táto suma dlhu prekročiť 60% skutočných bežných príjmov z predchádzajúceho rozpočtového roka. K 31.12.2017 je toto percento 13,71%, nájdete to v tabulke na strane 3. A druhé kritérium, že suma ročných splátok, vrátanie úhrad výnosov, nesmie prekročiť 25% bežných príjmov predchádzajúceho roka, ktoré sú znížené o finančné prostriedky, ktoré sú poskytované mestu z rozpočtu inej verejnej správy, z európskych fondov alebo iných prostriedkov zo zahraničia alebo iných získaných prostriedkov podľa iných osobitných právnych predpisov. Čiže tu sme takisto kritérium splnili, alebo jeho výška je 7,04%. Čiže mesto v závere len konštatujem, že aj do budúcnosti plní podmienky pre prijatie návratných zdrojov financovania a stav dlhu teda je v takej výške, že nie je potrebné prijať opatrenia, prípadne tak ako to určuje zákon o rozpočtových pravidlách na hlasovanie ministerstvu financií porušenie týchto kritérií. To je všetko. Ďakujem pekne. Máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku k tejto správe? Pokiaľ nie, končím teda rozpravu. Až teda nikto skutočne k tomuto bodu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčilo mestskému zastupiteľstvu aj rokovanie mestskej rady na svojom zasadnutí prijať v takom znení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je záverečný účet mesta. Odborné stanovisko pani hlavnej kontrolorky k návrhu záverečného účtu. Nech sa páči, máš slovo opäť. Chcela by som vás poprosiť na úvod, aby ste si v návrhu uznesenia v dôvodovej správe v predposlednom riadku opravili. Mala som tam chybu v skratke označenia oddelenia ekonomického, predtým sme mali pred organizačnou zmenou oddelenie ekonomické verejnej vnútornej správy OEVS a teraz je už len oddelenie ekonomické. Takže ďakujem. Čo sa týka odborného stanoviska, vzhľadom na už tu odprezentované správy z rozpočtových organizácií, správy z hospodárenia, teda vlastne správy z činnosti na úseku mestskej polície, budem teda trošku stručnejšie ako v predchádzajúcich rokoch. Čo sa týka odborného stanoviska, bol preskúmaný súlad so všeobecne záväznými právnymi predpismi, teda so zákonom o rozpočtových pravidlách. Bola preverená na informačná povinnosť mesta zverejniť návrh záverečného účtu, tak ako to hovorí zákon o rozpočtových pravidlách a zákon o obecnom zriadení. Zároveň bolo preverené dodržanie povinností
vykonania auditu zo strany mesta. Preverený bol aj obsah návrhu záverečného účtu, ktorý teda má byť v súlade so zákonom rozpočtových pravidlách aj po jeho obsahovej stránke. Čo sa týka hospodárenia mesta, na strane 3 nájdete tabuľku, v ktorej môžete odčítať vlastne príjmy a výdavky bežného rozpočtu, a teda prebytok bežného rozpočtu v minulom roku k 31.12.2017 dosiahol sumu 426 398,49 eur. Schodok kapitálového rozpočtu dosiahol sumu 329 227,32 eur. A výsledok rozpočtového hospodárenia bol prebytok 97 171,17 eur. Po zohľadnení finančných operácií, ktoré boli finančné prostriedky zapojené do rozpočtu v minulom roku, výsledok rozpočtu dosiahol sumu 360 053 eur a 2 centy. Toto je suma, ktorá predstavuje finančnú hotovosť na účtoch mesta. Návrh záverečného účtu je spracovaný pomerne podrobne v tabuľkovej textovej časti a dáva dostatočný obraz o financovaní a aktivitách mesta, investičných akciách v priebehu minulého roku. Nebudem hovoriť teda podrobne úplne k bežným výdavkom a príjmom. Nájdete to všetko vlastne v tej mojej správe v skratke a návrhu záverečnú účtu isté všetci z vás si prešli číselné vyhodnotenia. Zohľadnené je aj v návrhu záverečného účtu plnenie jednotlivých programov a aj v ekonomickom vyjadrení. V textových častiach sú opísané všetky aktivity a investičné akcie. Takisto návrh záverečného účtu zohľadňuje bežné výdavky a príjmy rozpočtových organizácií úplne vlastne podrobne. Čo sa týka iných údajov uvedených v záverečnom účte, v súvahe je evidovaný dlhodobý finančný majetok vo výške 2 758 832 eur. Čo sa týka pohľadávok, tak stav pohľadávok 31.12.2017 je vykázaný vo výške 270 569,91 eur. Toto je po zohľadnení, po opravkách, ktoré sa vlastne k hodnote pohľadávok vykazujú. V predchádzajúcom roku, teda 31.12., bolo zvýšenie sum neto pohľadávok mesta z nedaňových príjmov a došlo teda k zníženiu sumy pohľadávok z daňových príjmov. Čo sa týka ďalších údajov v návrhu záverečného účtu, je komentovaná aj podnikateľská činnosť mesta, ktorú mesto vykonáva vo veľmi malom rozsahu, a náklady na podnikateľskú činnosť boli kryté výnosmi, čo je vlastne podmienka určená v zákone o rozpočtových pravidlách. Vykázaný zisk po zdanení bol 448 eur a 9 centov. Mesto v predchádzajúcom roku poskytlo 24 subjektom dotácie z rozpočtu mesta v súlade s zákonom rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Celková výška poskytnutých finančných prostriedkov bola vo výške 85 730 eur a po vyúčtovaní uvedených výdavkov došlo vlastne k čerpaniu finančných prostriedkov vo výške 84 536,47 eur. Rozdiel medzi poskytnutými a použitými prostriedkami bol vrátený na účet mesta, alebo nedošlo vlastne k poukázaniu finančných prostriedkov mesta. Ďalej, podrobnú tabuľku žiadateľov o dotácie nájdete na strane 15-16. Čo sa týka prehľadu dlhu, takisto je povinnosť v návrhu záverečného účtu, aby návrh záverečného účtu pojednával aj o prehľade stava a vývoji dlhu. O tejto skutočnosti som už hovorila aj v predchádzajúcom vstupe, takže to už nebudem rozoberať. Záverom teda, mesto usporiadalo výsledok rozpočtu finančných prostriedkov, vylúčilo nevyčerpané účelovo určené finančné prostriedky, ktoré je možné použiť v tomto rozpočtovom roku, ktorých výška dosiahla 31 404,73 eur.
a teda po tomto zúčtovaní konečný zostatok finančných prostriedkov po usporiadaní finančnej hotovosti je vo výške 328 648,29 €. A tento je navrhnutý na prerozdelenie do rezervného fondu vo výške 7 000 €, zvyšná časť vo výške 321 648,29 € je navrhnutá do fondu finančných prostriedkov minulých rokov. Záverom teda konštatujem, že odporúčam mestskému zastupiteľstvu uzatvoriť prerokovanie návrhu predloženého záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2017 výrokom celoročného hospodárenia sa schvaľuje bez výhrad. Takže toľko. Ďakujem pekne, takže nech sa páči ešte. Áno. Otváram k tomuto budú rozpravu. Takže z tvojho pohľadu sú fakt veľmi dvojité tie čísla, že podarilo sa nám do investícií v minulom roku zrealizovať skoro 700 000 s tým, že sme mali k dispozícii finančné zdroje aj napríklad v minulosti, ktoré boli veľmi výhodne prijaté, pretože musím ešte raz spomenúť ten mechanizmus, kde vlastne sme získali lacnejšie peniaze, ako sú naše vlastné, pretože v prípade rekonštrukcie kultúrneho domu sme prijali zdroje, ktoré nemusíme ani v takej výške vrátiť. Ako sme tam niekde v pluse, pani vedúca, pri týchto peniazoch, čo sa týka rekonštrukcie kultúrneho domu, okolo 16 000 alebo 18 000 €. Prospekt nás. To znamená, že my sme ešte ušetrili viacej, ako sme si, teda menej vrátime o 16 000 alebo 18 000 €, neviem teda, koľko to ide plus minus autobus. Dostali sme vtedy vrátené 41 000 € z toho úveru. Jednu celú splátku, takže keby sme zrátali celkovo, koľko sme si požičali a koľko by sme mali vrátiť, tak vlastne menej vrátime, ako sme si požičali. A toto sú presne tie ekonomické riešenia, ktoré ja presadzujem pri tom, ako nakladať s verejnými zdrojmi, a preto sa vám podarí aj dodržať nejaký prebytok v tej výške, ako ste ho videli, a aj investovať pri tom 700 000 do ďalšieho zvládovania tohto mesta, a pritom by nám bolo treba minimálne každý rok toľko to na investíciách, ale pokiaľ nebudú k dispozícii štrukturálne fondy, budeme musieť veľmi, veľmi rozumne zvažovať, ako ďalej zabezpečiť prevádzku všetkých povinností, ktoré mesto má zo zákona. Ďakujem pekne, nech sa páči, poprosím vás, pokiaľ máte dotaz k tomuto odbornému stanovisku pani hlavnej kontrolórky. Pokiaľ nie, ďakujem pekne, dneska sa taktiež odporúčila po prerokovaní toto odborné stanovisko prijať v takom znení, ako bolo predložené, respektíve zobrať na vedomie. Takže nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolky k návrhu záverečného účtu. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda k samotnému záverečnému účtu. Tento materiál bude 12, predkladá pani inžinierka Zahavcová. Pani vedúca, máte slovo. Niekoľko údajov už uviedla pani hlavná kontrolórka. Ja by som sa zamerala iba na príjmy a výdavky za celok ako taký, to znamená mesto plus rozpočtové organizácie. Všetky výdavky boli v čiastke 4 385 154,27 €. Z toho bežné výdavky tvorili 80,52% celkových týchto výdavkov, kapitálové výdavky tvorili 15,76% a výdavkové finančné operácie tvorili 3,72%. Výdavkové finančné operácie, to sú vlastne splátky úverov, ktoré z tých 162 862,35 48,56% tvorili úvery alebo splátky úverov na kultúrny dom a kaštiel,
a 51,44% tvorili splátky fondu, štátnemu fondu rozvoja bývania, nájomné byty. Bežné výdavky boli v celkovej čiastke 3 530 532,19 eur. Z toho rozpočtové organizácie čerpali výdavky vo výške 49,37% a mestský úrad plus objekty mesta, to znamená cesty, verejná zeleň, sociálna oblasť, verejné osvetlenie, čerpalo výdavky vo výške 50,63%. Keby sme si rozbili všetky tieto bežné výdavky, tak na mzdy a odvody bolo čerpané 60,29%, z toho mestský úrad čerpal z celkových výdavkov 20,93% a rozpočtové organizácie 39,36%. Na cestovné výdavky sme čerpali 0,06%, na energie, vodu, komunikácie 6,55%, z toho mestský úrad 2,93% a rozpočtové organizácie 3,62%. Ale tu v tom mestskom úrade je vlastne započítané aj elektrická energia, aj výdavky napríklad na štadión alebo na verejné osvetlenie. Na materiál bolo čerpané z celkových výdavkov, celkových bežných výdavkov 3,63%, na dopravu 0,54%, na údržbu 9,26%, z toho mestský úrad plus objekty, ktoré patria k mestu, čerpal 8,54% a rozpočtové organizácie 0,72%. Z toho by som uviedla, že napríklad na údržbu softvéru bolo vynaložených približne 20,000 eur, na údržbu budovy mestského úradu 13,200 eur, na budovu kultúry 7,350 eur, na budovu kultúrneho domu v Revizskom podzámči 7,000 eur, na cesty bolo vynaložené 158,500 eur, na opravu viacúčelového ihriska 29,150 eur, na zeleň, údržbu zelene bolo 29,600 eur, na údržbu cintorínov 9,600 eur, na verejné osvetlenie bolo vynaložené 10,600 eur, na údržbu štadióna 9,900, na údržbu materských škôlok 11,500 eur a na výmenu okien ABC pavilónu základnej školy okolo 5,500 eur. Na nájomné bolo čerpané z celkových bežných výdavkov 0,3%, na služby bolo čerpané 14,74%, z toho by som uviedla napríklad komunálny odpad bol 168,200 eur, na stravu zamestnancom 46,500, ale je to za mesto aj za rozpočtové organizácie tieto čísla. Na sociálny fond, na tvorbu sociálneho fondu 18,310 eur, na poistenie majetku 15,000, na kultúrne a športové akcie 30,000, ďalej sa tu financovali dohody mimo pracovného pomeru, revízie, odmeny poslancom, právne služby, propagácia, inzercia a ďalšie služby. Na cirkevnú základnú školu sa čerpali výdavky vo výške 0,36%, na transfery jednotlivcom a organizáciám 3,27%, boli to dotácie, ktoré sme poskytli jednotlivým organizáciám, rodinné prídavky a boli tam príspevky v hmotnej núdzi. A na úroky úverom sme čerpali 0,9% z celkových bežných výdavkov. To, čo sa týka
príjmovej časti, tak príjmy spolu za mesto boli 4745 207,29 €. Z toho bežné príjmy boli vo výške 83,39 %, kapitálové príjmy boli 7,64 % a finančné príjmové operácie boli 8,97 %. Bežné príjmy, ktoré sme získali, boli zo štátneho rozpočtu, ktoré dostávame na základnú školu ako nenormatívne príspevky, normatívne príspevky, príspevok na, alebo dotáciu na prenesený výkon štátnej správy, príspevky alebo dotácie z úradu práce, tvorili 27,10 %. Daň z príjmu fyzických osôb tvorila z celkových, teda bežných príjmov 49,92 %. Vlastné daňové a nedaňové príjmy mesta boli 20,74 % a v tom napríklad bolo, to bolo vrátanie nájmu bytov a tento nájom bytov z toho tvorí okolo 120 000 €. Ďalej, rozpočtové organizácie plnili príjmy 2,22 % z bežných príjmov. Kapitálové príjmy boli z predaja majetku boli v čiastke 41,83 %, zo štátneho rozpočtu boli 3,66 %, to bol príjem na kamerový systém a na merač rýchlosti, to bolo vo výške 13,260 € a ďalej to bolo 54,49 % a to bola vlastne dotácia z európskeho, z európskych fondov a spolufinancovanie so štátnym rozpočtom. Rozdiel medzi príjmami a výdavkami tvorí čiastku 360 053,02 €, čo vlastne bol zostatok na účtoch, tak už ako pani hlavná kontrolórka informovala, z týchto finančných prostriedkov sa účelové prostriedky, ktoré sa použijú v tomto roku, vyčlenia vo výške 31 404,73 €. A rozdiel sa potom navrhuje rozdeliť 7 tisíc do rezervného fondu a 328 648,29 do fondu finančných prostriedkov minulých rokov. To je asi všetko. Ďakujem pekne. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Sme v bode číslo 12, záverečný účet mesta. Otváram k tomuto bodu rozpravu, kolegyňkovia. Pán poslanec Štefanče, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať pani Záhorcové, lebo nejak sa v tom nevyznám, alebo by som bol rád, keby mi to nejak vysvetlila. Vy ste hovorili o výdavkoch spolu 4 milióny 318 alebo tak nejaké čiastky. Tak ide. 384. A táto, tento materiál, záverečný účet mesta, žiadne ruce, tam sú prečo iné výdavky, alebo tá, to sa skladá z niečo iného? Áno, toto sú započítané aj finančné operácie. Je to, čo ste nadiktovali, a toto áno. Je bez finančných operácií. Áno. A takisto je to robené, a takisto je to robené aj s príjmami, že áno, tieto príjmy, áno, čo sú tu uvedené, sú bez finančných operácií? Áno, lebo finančné operácie nevstupujú do formy, do tvorby fondu oprav. Nie fondu, a rezervného fondu. Nie s našimi vlastnými príjmami. Dobre, ďakujem. Dobre. Kolegovia, sme v rozprave. Poprosím vás, pokračujeme ďalej. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, ďakujem pani vedúca za predloženie materiálu. Končím teda rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje záverečný účet mesta Žarnovica za rok 2017 podľa prílohy. Poprosím vás, hlasujeme o tomto prvom návrhu.
Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie súvisiace so záverečným účtom je, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje uspadenie rozpočtového hospodárenia a prerozdelenie zostatku finančných prostriedkov, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Dostali sme sa do... Ešte bez výhra. Jejda Mariana, ja som to hľadal, že či to je ono. Ďakujem pekne za upozornenie. Jasné. Poprosím vás a ešte tretie uznesenie, čo týka schváľovania záverečného účtu. Je uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje celoročné hospodárenie za rok 2017 bez výhrad. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Hlasujeme. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Materiál máte. Áno, ale máte materiál, bol vám doložený o správe auditora, bol rozdaný, lebo viem, že prišiel dosť neskoro, takže poprosím vás, ešte budeme hlasovať, alebo pokiaľ by ste chceli k tomuto materiálu nejaký dotaz, ale jednoducho sa berie na vedomie táto správa nezávislého auditora. Takže, až dovolíte, nechám teda rovno hlasovať. Materiál, viete o čo. Ďakujem pekne, budeme hlasovať, že beriete na vedomie správu nezávislého auditora, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne, týmto sme vlastne vyčerpali bod číslo 12, neviem, že mám problém. No. Dobre, poprosím vás, prejdeme do bodu číslo 13 a sú to zásady, odmeníme aj poslancov, mestského zastupiteľstva, členov stálej komisie a tak ďalej. Takže tento materiál predkladá pani inžinierka Kazimírová, nech sa páči. Ďakujem. Takže vážení kolegovia, ja som si vám dovolila predniesť vlastne návrh na 5. vydanie zásad o mene poslancov z toho dôvodu, že vlastne v súvislosti so schválením zákona, tak ako máte uvedené v dôvodovej správe číslo 7/2018, ktorým sa mení a to na zákon 369 o obecnom zriadení, musíme zosúladiť vlastne zásady odmeňovania poslancov s novelou zákona o obecnom zriadení. Pre divákov televízie chcem upozorniť, že vlastne nejde o navýšenie odmien poslancov, ale vlastne ide o zosúladenie toho zákona s našimi zásadami. Tak ako máte predložené materiály, v článku 1 poslanecká odmena sme dokladali bod 3. Potom v článku 4, kde sa vlastne tá mimoriadna odmena, ktorú vlastne musí primátor rešpektovať ustanovenie zákona, ktorá vlastne limituje výšku odmeny. A v článku 5 sme dokladali, že vlastne už aj členovia výboru mestskej časti, ktorí sú neposlanci, môžu mať za svoju činnosť, ak teda niečo teda urobia odmenu. Ale poprosím vás doplniť vlastne na základe rokovania mestskej rady, dajme tam ešte jednu vetu, že navrhovanú výšku odmeny s odôvodnením predloží predseda príslušnej komisie, predseda výboru mestskej časti primátorovi mesta na schválenie. Takže tieto zmeny sa týkali len v týchto článkoch a tým, že ešte vlastne na začiatku je odstavec 8 zákona z toho dôvodu, že vlastne sa je teda novela a tam ten odstavec 9 sa rušil. Vydávame 5, pretože sme mali 4 s dodatkami, boli tam zmenové nejaké konania, takže aby sme mali v tom prehľad, takže toto je 5, dokument je takto platný. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nie, navrhujem teda ukončiť rozpravu a hlasovať o navrhnutom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje uznesenie tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás, prejdeme k ďalšiemu bodu a bod číslo 14 je akčný plán
mesta vo vzťahu k deťom a k mládeži na roky 2018 až 2019. Materiál predkladá pani komisárka, nech sa páči. Akčný plán nadväzuje na koncepciu práce s deťmi a mládežou, ktorá je schválená na roky 2014 až 2020. Hodnotenie tejto koncepcie sme mali na predchádzajúcom zastupiteľstve, no a toto je vlastne akčný plán na ďalšie dvojročie na roky 2018 a 2019. Spolupracovala na ňom pracovná skupina v zložení, ako aj vidíte v materiáli. Poprosím o ospravedlnenie, zmenili sme tam meno jednej z členiek. Ďalej som povedala, že v podstate všetky tie ciele a strategické ciele a úlohy ostávajú viac menej rovnaké, ako boli v predchádzajúcich rokoch. Bude sa na nich spolupodieľať tie subjekty, ktoré pôsobia v meste na úseku práce s deťmi a mládežou. Všetko je to pekne rozpísané v celom materiáli. Chcela by som podotknúť, že pravdepodobne sa budeme venovať aj zmene celkovej koncepcie, keďže sa zmenili vyššie koncepcie alebo koncepcie vyšších orgánov, a to aj na úrovni kraja, aj na úrovni Slovenska, ale nejaké veľké zmeny tam nie sú. Čo sa týka zmien na toto dvojročie, zamerali sme sa viac menej na vzdelávanie stredoškolákov, aby bolo cielené, aby bolo také, aby deti vyštudovaní v našich školách mali vlastne uplatnenie. Z toho dôvodu pracovná skupina navrhla stretnutie stredných škôl v okrese so žiakmi základných škôl v našom meste a s rodičmi, ak sa podarí, tak aj so zamestnávateľmi. Chceli by sme robiť otvorených dverí, teda nerobiť už deň otvorených dverí na mestskom úrade, ale cielene spolupracovať so základnými školami v rámci predmetov občianska náuka. Chceli by sme viac deťom a mládeži priblížiť možnosti, ktoré poskytuje program Erasmus, Juventa, viac ich informovať o dobrovoľníctve, čiže o možnostiach, ktoré im tieto programy poskytujú. Chceli by sme viac sa zamerať na voľný čas detí a mládeže, takže subjekty, ktoré pôsobia v tejto oblasti, majú tiež konkrétne úlohy a ciele. No a v neposlednom rade by sme chceli sa zamerať tiež na zdravotnú výchovu mladých rómskych matiek a budúcich rómskych matiek, čo sa nám doteraz dosť nedarilo plniť, ale snáď v tomto roku to sa lepšie zaktivizujeme. To nedarilo nie je celkom naša záležitosť, pretože venovať sa tomu mali komunitné centra, ktoré postupne obidve zanikli, takže uvidíme. Ale opäť budú ďalšie voľné priestory na uplatnenie takýchto požiadaviek, o ktorých sme tu viedli debatu v predchádzajúcom bode, takže dúfam, že sa znovu budú využívať. Všetko to záleží od aktivity jednotlivých komunitárov, takže uvidíme, ako sa to všetko. Jasne. Dobre. Všetko? Ďakujem pekne. Nech sa páči. K tomuto plánu otváram rozpravu. Poprosím vás. Nikto, pokiaľ nie, končí tá rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčilo na svojom rokovaní prijať zastupiteľstvo a mestská rada, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie akčný plán, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, zhlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 15, zmena rozpočtu. Tento materiál predkladá pani inžinierka Záhodcová. Pani inžinierka, máte slovo. Predkladám tretiu zmenu rozpočtu v tomto roku a týka sa v príjmovej časti, sa navrhuje povolenie prekročením príjmu z fondu finančných prostriedkov predchádzajúcich rokov financovanie investičných akcií v celkovej čiastke 290 180 eur. Z toho na projektovú dokumentáciu a realizáciu stavby parkovisko pri bytovom dome na ulici Tráňa Kráľa pri večierke 75 000 eur, na realizáciu chodníka na ulici Dolnej 180 eur, na projektovú dokumentáciu a rekonštrukciu odvodňovacieho rigolu na ulici Andreja Sládkoviča
31 tisíc eur, na projektovú dokumentáciu na pripravované investičné akcie 4 tisíc eur a na rekonštrukciu chodníka na ulici Partizánskej 170 tisíc eur. Vo výdavkovej časti sa vlastne tieto prejavia toto zarozpočtovanie v podprograme 0503 výstavba miestnych komunikácií. A ďalej vo výdavkovej časti bežného rozpočtu sa navrhuje presunom rozpočtu v podprograme 0402 nakladanie s odpadovými vodami a zásobovanie vodou, upraviť rozpočet v čiastke 9500 eur z položky 637 na položku 632. A to z toho dôvodu, že keď sme tvorili rozpočet, tak ešte sme nevedeli, že či to bude poplatok, ktorý budeme platiť za povrchové vody, ktoré sa odvádzajú do kanalizácie, alebo to bude stočné, ale už je to zo zmluvy jasné, že to bude stočné. To je všetko. Ďakujem pekne. K tejto zmene rozpočtu len chcem doplniť, že tam vidíte realizácia chodník firma na ulici Partizánskej. Treba povedať, že je tam situácia veľmi, veľmi skomplikovaná s tým, že geológovia a statici chcú ďalšie peniaze, pretože správca inak tie výhrady si uplatní pri postupe realizácie tejto správca komunikácie. Takže museli sme tam tú sumu presunúť. Treba povedať, že je tam ohrozená suma ešte o výške 90 tisíc, ktorá je naplánovaná v rozpočte v príjmovej časti. To znamená, že keď si odpočítate z 350, 90 tisíc spolufinancuje s firmami, pretože firmy už nezastupuje pán Šikabóne, už je tam iný konateľ z tohto konzorcia, takže tí zatiaľ sa ešte ani údajne nezorientovali s tými vecami, ktoré v minulosti tu boli dohodnuté, takže oni zatiaľ nejavia nejaký záujem sa zaoberať to, čo bolo predtým dohodnuté, takže dúfam, že tieto peniaze nebudú ohrozené. Len chcem dopovedať to, že až by nám na príjmovej časti vypadlo 90 tisíc do spolufinancie týmto firiem, tak si odrátajte z tých 100 celkového výdavku 350 ich 90, lebo už máme tam zahrnutých v pôvodnej sume realizácia 180 a teraz bola zmena rozpočtu. To znamená, že keď odrátame, dostávame sa na sumu niekde okolo 260 tisíc a posledný rozpočet, ktorý firma, ktorá bola vysúťažená na základe geologického prieskumu a námietok správcu komunikácie a novým prepočtom statika na technické riešenie a trvalého páženia až do neporovnateľne vyššej hĺbky, fixácie toho telesa, je tam rozpočet v ponuke na 430 tisíc. Takže viete si predstaviť, že asi to ani keby firmy sa poskladali, ani my, tak neviem, či to zrealizujeme. Takže momentálne sme v takom stave, že zvažujeme, vzhľadom na to, že to je vzniknutá situácia, kde nie je možné ani zo zákona dodatkovať existujúcu zmluvu, pretože zákon hovorí jasne, že môžeme maximálne pri zistení takýchto nových skutočností môžeme do 50% pôvodnej sumy. Takže pôvodná suma, keď bola 180 tisíc DPH, tak my sme mohli maximálne podľa zákona o verejnom obstarávaní doplniť teda ešte 90 tisícami. Takže by sme sa dostali na 270, ale vidíte, že tá cena realizácia toho celého objektu bude pravdepodobne vyššia. To znamená, že musíme ísť inou metodou verejného obstarávania, rozviazať zmluvu s existujúcim zmluvným partnerom, pretože nie je možné túto zmluvu dodatkovať, pretože bola vysúťažená podpravovou metódou, to znamená do 150 tisíc bez DPH, pretože v Turánu, ako by sme toto oznámenie, alebo takéto oznámenie o dodatku k zmluve, musíme dať na vedomie úradu pre verejné obstarávanie. Pokiaľ by sme sa preklenuli toho somu do iného, kde musí byť cezvestník za obstarávanie, v Turánu by nám to úrad zrušil. Hej, a nariadil by nám cezvestník. Takže, tak či tak, keďže sa preklenieme do tej sumy, musíme alokovať takéto zdroje, musíme ísť štandardným spôsobom. Neviem ešte, či si bude uplatňovať nejaké nároky a existujúci zmluvný partner z realizácie tohto diela. Neviem, ale musíme to veľmi rýchlo zorganizovať, tak aby sme to mohli tento rok. A už dúfam, že to zvládneme bez ohľadu na to,
či firmy na to zareagujú alebo nezareagujú. Takže toto sú problémy, ktoré musíme vedieť vyfinancovať v tohto ročnom rozpočte a preto skutočne musíme veľmi, veľmi racionálne zvažovať, kde použijeme a stanoviť si nejaké priority. Takže dúfam, že to dobre dopadne, dúfam, že dostaneme do toho rozpočtu to, čo bolo pôvodne zadefinované od firiem, aspoň teda tú sumu, ktorú prislúbili spolufinancovanie. Aj keď ja budem na tom najbližšom rokovaní znovu hovoriť o tom, že takéto sú špeciálne požiadavky, ale ako uvidím. Nech sa páči, a konkrétnosti už vie, možno také detailnejšie pani prednostka, pretože čo sa týka aj samotného toho dorozpočtovávania alebo technik, ktoré by tam mali, technologické postupy, ktoré by tam mali byť použité a prečo sa to takto mení, ja už nejdem nejak ani sa vyjadrať k tomu, pretože som neskutočne už unavený a znechutený s niektorými praktikami, ktoré sa bežne používajú dneska vo svete. Samozrejme, že majú oporu v zákone, ale z môjho pohľadu toto je dôležitá investícia a musíme ju zaradiť ako medziprioritné, pretože keby mala len ochrániť jeden život a zdravie jedného človeka, ktorý tam dochádza za prácou, tak cena takéhoto života sa nedá jednoducho vyčísliť. Budeme všetko preto robiť, aby to bolo za priateľný výdavko a do budúcna urbanisticky tak či tak. Žarnovická zrastá z IBVčkova a z mestskou časťou Žarnovická huta. Vidíte, že sa tam znovu zasídluje, investične sa to realizuje. Videli ste tú vizualizáciu, kde budeme chcieť presadiť prepojenie individuálne bytové výstavby so Žarnovickou hutou, takže aj tento chodník bude mať perspektívu, pretože bude to základ toho diela. Ale ukázalo sa podľa tých geologických prieskumov strašne nestabilné to podložie. Viete, pokiaľ vám tam príde správca telekomunikačnej siete, pustí vás na prekladku len svojim odborne spôsobilým firmám, nejdem to komentovať viacej. Myslím si, že dali by sa tam pri normálnom prístupe nejaké peniaze ušetriť, ale nie je to ani v mojich silách a každý jeden si tam prvom rade obhajuje svoje záujmy a my musíme mať na zreteli nejaký verejný záujem. Vybudla toto teleso a štandardným spôsobom, takže toto je tá vec, ktorá nám možno skomplikuje zoradenie priorít, ale uvidíme. Dúfam, že sa podáme ďalej, si to zrealizujem. Ja som stále presvedčený, ja som odhodlaný vynaložiť všetku energiu, aby sme to zrealizovali a úsilie v tomto roku. Takže, pani prednostka, detaily, ktoré ja som už nezverejnil, nech sa páči, ak ma chceš doplniť, alebo eventuálne kolegovia, ak by sa pýtali, otvárame tomuto bodu rozprávu, pretože toto je určite predmetom, čo vás bude zaujímať. Nech sa páči. Pán poslanec Štefanček. Ďakujem za slovo. Ja by som sa len teda na možnosť zdôraznenie, čiže celá táto investícia, čo sa týka rekonštrukcie chodníky na ulici Partizánskej, alebo to navýšenie tých 170 000 eur súvisí s tým podložím a teda s tým statickým posudkom alebo projektom? Statik si vyžiadal ten hydrobiologický prieskum podložia z toho dôvodu, že vlastne po podcestu prechádza vodný tok, ktorý tam robí... Dva vodné toky. Jeden umelý a jeden neprirodzený. No a ten hydrobiologický prieskum ukázal, že vlastne to podložie, ktoré znesie záťaž toho oporného múra, je podstatne hlbšie ako pred tým pôvodnom statickom posudku predpokladal statik. Z toho dôvodu je potrebné osadiť ten oporný múr podstatne hlbšie, ale tým pádom bude aj podstatne masívnejší. To znamená, že je potrebné zapažiť zase iným spôsobom cestu, ten technologický postup paženia cesty, ktorý bol predtým navrhnutý, už neplatí, vyjadrovala sa k tomu regionálna správa ciest, čiže tí vyžiadali alebo dali ďalšie stanoviská a podstatne prísnejšie, takže statik vypracoval nový technologický postup paženia, z toho dôvodu musíme dať urobiť projekt paženia a tak. No a všetko je to strašne drahé, hej, samotné páženie vychádza aj na 120 000, čiže ak je chodník v hodnote 180 000, tak len zapáženie cesty, ktorá regionálna správa ciest tvrdí, že je v takom zlom stave, že by sa mohla zrútiť, podložie, že nemá podložie dostatočne pevné,
No a navyše tým, že to tá zrastý terén, alebo ako by som povedala, to pevné podložie, kde už možno osadiť tie veci, ktoré tam budú, je tak hlboko, tak zase musia byť iné mechanizmy, ktoré to budú zabezpečovať. Tie budú stať na ceste, budú poškodzovať tým tlakom a svojou tou činnosťou. To znamená, že ďalšia je vec vyvolaná investícia, a to je oprava povrchu cesty. Takže všetko je to veľmi, veľmi komplikované. Nech sa páči, pán poslanec. Ja len reagujem na teda slova pani prednosky, že si povedala pred chvíľkou, že teda bude potrebné vypracovať projekt toho paženia. To ešte nie je spravené. Ten nie, lebo je to nová požiadavka. A tá firma, ktorá v súčasnosti už začala s realizáciou a kde bola teda zazmluvnená nejaká cena, už dala v ponuku bez toho projektu na tých 430 tisíc, čo spomínal pán primátor. Áno, lebo takto. Oni si už urobili ten spôsob paženia, hej, ale tým, že je na 120 alebo 130 tisíc, tak my si, pokiaľ budeme dávať nové verejné obstarávanie, musíme dať sami urobiť rozpočet. Čiže nemôžeme zobrať to, čo oni si nacenili, lebo nevieme nikto posúdiť, či je to dobré. Ale to, čo oni pripravili, hej, na základe svojho projektanta, je také drahé. Nie, moje otázky smerovali jednak tej oprávnenosti tej ceny, ale druhá vec bola to, čo spomenul znova pán primátor, s tým, že je možnosť, že tá cena bola zazmluvnená a tá firma, ktorá bola zazmluvnená, si bude nárokovať, alebo môže nárokovať nejakú škodu alebo niečo vyplývajúce z tej zmluvy. Čiže či by tam nebolo, ja neviem, áno, sám podotkov, alebo bolo povedané, že na základe toho enormného navýšenia tejto ceny je potrebné spraviť novú súťaž, čiže zrejme asi tomu sa nevyhneme, lebo je to takmer 100% navýšenie pôvodnej ceny alebo vysúťaženej ceny. Takže nejak predísť aspoň tej škode, prípadne z toho nárokovania si tej firmy. Snáď tam škoda nebude žiadna, ak tak veľmi malá, riešime s právničkou zmluvu, jednotlivé ustanovenia, ktoré pripúšťajú skončenie tejto zmluvy, najlepšie bolo dohodou. Ale čo sa týka toho paženia, tak bol vypracovaný na základe prvého statického posudku iný spôsob paženia cesty. To bol, ja nie som odborník, hej, ale stetovnicový. Čiže úplne jednoduchšie riešenie. Teraz sa navrhuje nejaké ocelové ička, tam budú zabité na nejakých vzdialenostiach a medzi nimi budú drevené výdre. Sú rôzne typy pažení. Teraz je taký spôsob navrhnutý, hej, a odsúhlasený je to v regionálnom správu ciest. Tento vysúťažený uchádzač, alebo už teraz zmluvný partner, navrhuje tieto veci tam aj ponechať. Hej, čiže on sa bojí to už potom vyťahovať. No my teraz snažíme sa s tým iným projektantom, snáď objektívnym, riešiť, aby sa tieto veci postupne, ako sa budú prisypávať tie odhrnuté miesta, aby sa to odoberalo a na ďalšej časti zase vkladalo. Takže je nádej, že to bude lacnejšie, ale neviem to teraz určiť. Poznáte niekto tú situáciu tam? Čomu tam vlastne došlo? Došlo tam k tomu, že tam je umelý vodný náhon, ktorý križuje popod cestné teleso. Najväčší problém je umelý vodný náhon, pretože je mierne spádový, sú dlhodobé obrovské nánosy pod jeho dnom, to znamená, že teraz v geologickom podloží sa prišlo na to, že minimálne tie výsledky, ktoré boli prvé zapracované do statického posudku, že musia byť prehodnotené s istením ešte o 3 až 4 metre hĺbšie, niekde na úroveň toho prírodného recipientu, ktorý ide vlastne, to je potok Stehelní, ten ide takto a vo výške tu, kde je, prechádza cez cestu, tak tam prechádza aj úsekom, kde tá stavba má byť a to je vlastne najväčší problém v tejto stavbe, ktorý tam nastal. Dobre, ja som sa k tomu už vyjadril, pretože toto je tam kameň úrazu a jednoducho statik povedal, že vypracuje na základe požiadavek nový statický posudok s tým, že budú tam použité nové technológie, pretože správca komunikácie jednoducho odmietol a má právo zo zákona sa vyjadriť, lebo my zasahujeme do telesa jeho stavby. Nech sa páči. Na základe jeho stanoviska nám dá okresný úrad povolenie. Nech sa páči. Užívať tú cestu, hej. Do. Tak, žaj. No, opýtam sa, ten statik prvý, to robil z kancelárii, alebo v teréne bol? Môžete sa opýtať. Je to obyvateľ Žarnovice, je to pán manžel pani, ktorá je aktívna, neviem, či
predsednička občianskeho združenia Tekvička. Môžete sa opýtať, takže kľudne asi z kancelárii, aj z terénu. Nech sa páči. Tak, keď je taký odborník, nech sa potom spolupodiela, keď firma si niečo bude účtovať, nejaké veci, lebo tak má certifikát na to, čo robí. A ten druhý statik mi prípada, ako keď bol dohoda do tej firmy, ktorá to bude realizovať. Nie, to bol ten istý statik. Aha, ten istý. Takže to je potom, ja neviem, tak mal vidúce, potom keď to robil prvý raz. No, ak by som mohol k tomu, dobre, váženie, jedná sa o úsek, respektíve celý tento chodník sa skladá z dvoch takých, podľa mňa z dvoch častí, jedna je ľahká časť a druhá je tá ťažšia časť, kde je nárast, prišiel veľký nárast tých finančných prostriedkov. V poriadku, poďme cestou inou. Dobre, obídme tento kúsok a môžeme spraviť chodník po, neviem, kto je teda znalý problematiky tam, po pána Beťkovú garáž, potom ide cesta okolo Mlynského náhodu cez Tehelňu, správame to ako patrí a napojí sa to dole vedľa na križovatke smerom na Tehelnú. Celý ten úsek, tá jama, kde je reklama na Army Shop, pána Štefanku, jednoducho ostane hluchý. Lebo je nemysliteľné si myslieť, že takéto veľké peniaze tá jednoducho za toho dáva. Chodník bude zachovaný, len sa pôjde po jestivúcej komunikácii cez Tehelnú. Pán kolega, obidva tieto vodné toky sú aj na druhej strane. Takže chod sa pozrieť, ako to tam vyzerá. Táto istá podmienka bude zo správcu cesty na druhej strane, pretože ten vodný tok ide len o kúsok vyššie na tejto ľavej strane, do Neumannu, a tento ide tu. To znamená, že to podložie je úplne rovnaké na tejto druhej strane. Ale nehovorím o druhej strane, hovorím o tej istej strane, kde to má byť. Ale koniec je pri... Áno. To tam neriešime nič. Či máme istotu, že tam ľudia... Tam chodník, tam je cesta existujúca. Tam neviem, kedenko. Ešte poza tie domy, aby šiel chodník? Nie, no tak tam je už cesta, tam už len pojazdí cestu. Chodník by končil pri garáži pána Beťku. A tento úsek, nech sa teda spraví tá obkluka a týmto pádom sa ušetrí veľa peniazí. Na ľudia obkluka. Takto. Ale tak... Pán kolega, takto, ako... Ja neviem, treba povedať jednu vec. Podobne máme riešený chodník o kúsok nižšie k pánovi Cimrovi. Na tom úzkom mieste. Povedz mi, kto tadiaľ chodí. To je pripomienka hneď vedľa kolegu. Áno, tam máme takto riešené. Všetci sú na cestnom telese. Chodia. No tak, viete. Ja neviem. Dobre, no. Bolo to jedno z riešení. Nech sa páči. Keby tam bolo dneska zle, tak tam urve cestu, ktorá je tam miestu, sa veď krajnica by išla dole. Ja to už rozumiem. Je už toho. Áno. Cestu robili za strát a nič sa nedialo. Takto, treba povedať jednu vec, že oni nedopustia žiadne riešenie, ktoré by zhoršilo ten stav, ktorý tam je. Áno, táto stavba zlepší ten stav a konzistentnosť toho telesa, lenže tu sa jedná o paženie počas stavby. To znamená, že bude odkop do 5-metrovej hĺbky a toto je to paženie. Zatedy sa nesmie posunúť. To znamená, že to paženie, keď príde ten bicí mechanizmus, ktorý bicím spôsobom robí paženie, má oveľa väčšiu hydraulickú silu, ako boli pôvodné požiadavky, bude dochádzať obrovským prevýšeniam tých tlakov pri bití toho bicieho mechanizmu hydraulického a tým pádom tá výška je celá ohrozená, pretože podlože je absolútne nestabilné. Takže toto je celý... A inou technológiou to není možné tam riešiť. Teraz, toto tu bolo, čo pani prednostka hovorila, že sú firmy, ktoré sa zaoberajú čiste paženiami stave. Napríklad firmy, ktoré sa zaoberajú výstavbou veľkých developerských projektov v Bratislave, neviem, či ste videli futbalový štadión, ktorý bude mať v podzemí, v útrobách, bude mať využité priestory, tak ak ste videli, to sú tie typy pážení, ktorí to musia zapážiť, celý ten skelet spodný, a sú rôzne typy tých pážení. Preto, že pani prednostka hovorila, že oslovíme my takúto firmu, aby oni neprišli pre nich s výhodným riešením a nech oni nám vypracujú projekt. My musíme teraz uvoľniť nejaké peniaze, tu ich budeme mať na kapitálových, aby priamo takáto firma do toho nášho rozpočtu, ktorý sme pôvodne mali s tým telesom, nech nám vyrieši paženie. Aby nám to neriešila nejaká firma,
ktorá podliezla súťaž vtedy, keď boli ceny, neboli zakázky na trhu. Treba povedať, že oni to vysúťali za 800 000 DPH. A dneska tie, nie je jasné, že dneska tie ceny, keď je dostatok zakázok a je dosť veľa cieľné oživenie ekonomiky, že jednoducho nechcú robiť ceny na nulovom zisku alebo zakázku. No, už počítajú s úplne inými cenami. A treba povedať, že nemôžeme my, a súhlasím s tým, spoliehať na ich riešenie a cenové navýšenie spôsobu paženia. Preto oslovujeme firmu, ktorá povie, že na tento účel a na základe statického posudku statika bude stačiť takýto spôsob alebo optimálny spôsob paženia. Hej? A toto chceme osloviť priamo tú firmu druhú a všetko budem robiť, pretože sa budem snažiť ako s nimi veľmi, veľmi slušne rozísť, jednoducho, aby sme ukončili tento nejaký zmluvný záväzok, ktorý nikam nevedie a aby sme mali do tej dispozícii projekt paženia, ktorý je tam nový prvok, ktorý mal byť predmetom a samozrejme, aby to nedochádzalo k takým spôsobom, že to bolo navýšené len na oprave cestného povrchu asfaltového vo výške 34 000, jedna položka, to len za to, že tie petky niekde bude mať kotvené, ako bude byť, ako bude zaradom a bude zabíjať tie nosné piliere, tak jednoducho bude takto poškodzovať. To bola okamžite. Je to úplne inej kategórie mechanizmu, ktorý má oveľa väčšiu biciu silu a jeho prenájom len na hodinu je zase o 100% drahší ako pri pôvodných riešeniach. Takže preto to takto vyskočilo. Len vrátim sa k tomu, čo povedala pani prednostka. My nevieme, či toto je to najoptimálnejšie, čo nám terajší zmluvný partner ponúka. Preto hovorila o tom, že sa my obrátime priamo na takéto firmy, ktoré sa špecializujú, respektíve možno s takými firmami, ktoré sme spolupracovali ako Štrabák, majú také vytipované firmy, ktoré skutočne sa snažia nájsť najlepšie spôsoby toho paženia. Dúfam, že sa nám to podarí, potom by sme možno vedeli celkovú cenu toho telesa. Pán Ertel, nech sa páči. Jedna otázka. Toto je jediné možné technické riešenie? Lebo stále sa bavíme o pažení, nepažení. Zamyslel som sa nad jednou vecou. Všetci ste boli na Donovalo. Všetci ste boli na Donovalo. Išli ste z Donovalo dole smerom na Ružomberok. Po ľavej strane je lávka, ktorá je vo vzduchu. Je na nohách. Na drevený. Ocel, čo? To je ocelová konštrukcia. To sú tie habakuky, nie? A no, no ako sa ide na to je jedno, ale to nie je súčasť habakuk, to je normálny chod, to je chodník. To je popri ceste ide takto chodník, ktorý je... Zo záhradište na novú. No, tak. Je to, v podstate sú pilotáže, ide z toho ocelová konštrukcia a je ťahaná lávka po celej dĺžke. A neverím tomu, ja nie, veriť môžem hoci čomu, ale otázka, myslím, nie že financovanie, ale výšky investície. Neviem, ja, pretože myslím si, že toto asi skončí nedohľadne, to je môj osobný názor. Už toho chodníka je tá železná roha. Áno. Lebo je to chodník, nie pre cyklistov, pre niekoho robí sa to s cieľom peší. Tak. Ja môžem sa opýtať na to paženie ešte. Dobre, kolegovia, nech sa páči ešte. O pažení a v podstate paženie nám má zachráňovať rozrobenú stavbu. Prečo sa nezamyslieť teda na úplne inom technologickom riešení, jednom z riešení, ako navrhoval pán Lučík, alebo sú takisto aj iné riešenia, mňa hneď nejaké dve napadajú, hej, a to som... Von s nimi, diskusí. Takto, treba povedať jednu vec, pán kolega, že tam nejaký návrh už bol, že to bude na nejakých kovových pilieroch, to vám správca komunikácie jednoducho povie, lebo my zasahujeme do jeho cesty, veď toto vzniklo tým, že v stavebnom povolení, že pri realizácii stavby a preberaní stavby správca cesty, on si určí, ako ty mu musíš zachrániť jeho stavbu. A to je zo zákon. A oni prišli a povedali, no, tak my povieme, že podľa tohto statického posudku nesúhlasíme, lebo vy nám zasahujete do našej stavby a my sa cítime ohrození, lebo nevieme, ako vyzerá na spodu. Hej? A toto je celé o tom.
To znamená, že treba povedať, že správca cesty, ten si diktuje pravidlá hry, lebo za prvé tam správca inžinierskej siete odborne spôsobila firma a správca cesty, keď vám povie, nech sa páči, pán kolega, postavte si to, ale od našej cesty minimálne v ochrannom pásme. A môžete ísť aj chodníkom, ponad nich, pod nich, ale nezasahujte do našej stavby, lebo tá stavba je ich. Celá stavba. Nájsť technologické riešenie, aby sa nemusela robiť odkopávka tej krajnice cesty? Ale veď oni povedali, že ináč to nechcú. Oni sa vyjadrili, že no prečo by to ináč chceli, pretože toto riešenie im zafixuje a tú stavbu spraví... Ale... Čože? To je. Stavba je celá ich, stavba... Mimo krajnicu. No to už by sme boli na súkromných pozemkoch. To neviem, že... No, dobre, nech sa páči ešte. Ja by som to možno aj rada ukončila, že ďakujeme pekne za návrhy. Určite sa nimi budeme zaoberať, ale ak toto všetko ukončíme s tým terajším zmluvným partnerom, tak dostávame sa úplne na začiatok a to znamená, že musí prísť aj projektant a možno riešiť aj iné riešenie, nejaké premostenie alebo čo. Teraz nevieme povedať. Každopádne ďakujeme za návrhy a budeme vás informovať zase na ďalšom zastupiteľstve. Takže to momentálne sme teraz tak a pane teda, ja som sa tiež skutočne zamyslel, ale ešte raz vychádzate z toho, že aj tie odvodňovacie násypy, tzv. Kufor cesty, je to všetko ich stavba. A keď príde pán kolega s tým, že niekomu pevnú prekážku dáte v ochrannom pásme cesty, on by vám dopustil a dovolil by vám to, aby jeho účastník na jeho cesty bol ohrozený pevnou prekážkou. Oni jednoducho prídu a oni vám povedia, s týmto súhlasíme, keď nie, tak ako vyberte si, hej. Je to ich stavba, hej. Potom teda už správame, hocikade ten chodník, len neviem, či potom bude využívaný, ako si správame typo dotko, lebo chodník spraviť trochu ďalej a už poďom nikto nechodí, budú chodiť po ceste. Je to jediná cesta. Dobre, prosím vás, ešte je tu jeden prvok, ktorý tiež do toho vstupuje. Zvážujme o tom, že toto je začiatok prepojenia chodníkov peších so Žarnovickou hutou, pretože sami dobre vidíte, aká je frekvencia dopravy, budú sa používať alternatívne spôsoby, možno, že aj takýmto spôsobom sa budú ľudia snažiť pohybovať, lebo môžem povedať, a sami to vidíte, že to, čo sa dialo na ceste jednej, druhej, 427, aj 512, že sme nikdy nestávali vo frontách aj 100 metrov, pokiaľ sme sa chceli niekde zaradiť. A toto sa deje, takže preto ja hovorím, že táto stavba by mala byť zároveň posudzovaná, alebo mať na zreteli, že bude stavba, ktorá do budúcna bude prepájať pešie prepojenie s mestskou časťou, čo jednoducho tam je to možno už ani nie 100 metrov. Hej. Takže možno aj tieto alternatívy treba zvážiť. Určite Pokiaľ budeme znovu komunikovať s tými, ktorí vedia pažiť tie stavby, špecialisti, určite sa obrátime možno ktokoľvek, kto príde a budete hľadať nejaké iné technické riešenie, príjmeme akýkoľvek spôsob, len aby ten výsledok bol taký, aby to bola stavba, ktorá bude do budúcnosti perspektívna, bude to stavba stabilná a bude slúžiť tým ľuďom na to, na čo by mala. A ja som presvedčený, že tie peniaze dáme dokopy a zrealizujeme to. Ale skutočne budem rád, keď budete mať skúsenosti, možno informácie od firiem a od zhotoviteľov takýchto stavieb, ktoré sú podobného charakteru. Určite budeme vďační za akékoľvek dobré riešenie, aby tie čísla tam skončili, čo daj prijateľnejšie pre nás. Dobre, ja neviem, a ešte, až by ste chceli ktokoľvek, možno nejaké odporúčanie, nech sa páči, stále sme v rozprave bodu rozpočtové opatrenie, veď sme tu na to, aby sme všetky pripomienky, návrhy a riešenia, pretože vy koniec koncov o tom budete rozhodovať, čo sa tu bude ďalej robiť. A ja som veľmi rád, že si o týchto veciach a možnostiach pohovoríme. Ja som rád. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať teda ešte k rekonštrukcii odvodňovacieho rigolu. Čo sa stalo za 6 dní, že z pôvodného návrhu na zmenu rozpočtu
je náraz zrazu 6 tisíc eur. Tak za prvé treba povedať, Mirko, že pustili sa do toho dotknuté orgány v stavebnom konaní a pripravili nám také riešenie, že pôvodný rozpočet, ako sme mali aj pri večierke, niekde okolo 35 tisíc, pri zapracovaní všetkých nariadení a v stavebnom konaní sme sa dostali na 70 tisíc a tuno toto ani nebolo možné. Toto, Mirko, nebolo ani možné, pretože prvý ako dotknutý správny orgán nám dal také kritériá, že neviem, čo by sme tam mali ešte spraviť. Prechody, preložiť, podložiť, podchody, východy, záchody, 5 metrov predtým. Takže tie parkovacie miesta, keby sme tam chceli skultúrniť ten priestor, aspoň teda pre peších alebo pre parkovanie, lebo ten rigol je tam fakt ako zlý. Tak jednoducho my by sme zišli, prišli by sme na to, že asi 6 alebo 7 parkovacích miest by boli tak predražené, že neskutočne. No tak sme sa rozhodli, že toto ideme spraviť ako stavbu, kde ideme upravovať ten odvodňovací rigol, lebo aj tak je na časti už zasypaná tam bližšie k tomu, k križovatke, tam je to taká ľudová tvorivosť, čo si to pozasypali a parkujú tam. Takže sme sa rozhodli, že toto spravíme, pretože tie požiadavky, ktoré tam boli od správcov siete a všetkých dotknutých v stavebnom konaní, už som mal obavy, že to skončí niekde ako ten chodník na ulici Partizánskej. Ja som to možno teraz nepochopil, tvoje vysvetlenie, lebo ja sa pýtam, čo sa stalo za 6 dní. Čiže od štvrtku, kedy bol nám zaslané materiály na zmenu rozpočtu, do dnešne, alebo do pondelkajšieho dňa, kedy zasadala teda mestská rada, ktorá zrejme odporúčila navýšiť túto cenu o tých 6 tisíc. Čiže dotknuté orgány, ktoré niečo navrhli, upravili, zasadali, alebo vám tieto materiály predložili cez víkend? Ide o modifikovanú stavbu, čiže ako aj vidíš, pán poslanec, táto stavba sa už nevolá, že parkovacie miesta pri cirkevnej základnej škole, ale je to oprava odvodňovacieho, teda rekonštrukcia odvodňovacieho rigola alebo kanála. Takisto sa to volalo aj v pôvodnom zmene návrhu. No, ale rozdiel je to, že nebudú to parkovacie miesta klasické, ako boli predtým, ale bude to vlastne v širšej miere opravovaný rigol s tým, že bude sa tam môcť aj parkovať. Takže tým, že nemôžeme urobiť parkovacie miesta v takom počte, ako sme chceli, tak musíme urobiť priechodzí odvodňovací rigol, ktorý vlastne zbezpeční tú premávku cestnú, jednak pohyb chodcov a aj statickú dopravu tých vozidiel. Dobre, zase pani prednostka, takto. Nebude tam ani povolené, ani zakázané. Len ten priestor bude ešte predĺžený, tá úprava, až po bývalý peracovie od križovatku, až po tade. To znamená, že tuto ako je pani Feriancová... Tak to je dôležité, áno. Čiže tam malo byť kratšie a teraz sa to predĺžilo. Áno. Aj vtedy sa to volalo rekonštrukcia odvodňovacieho kanála, aj dnes sa to volalo. Rozumiem ti. Veď preto ti odpovedám, že toto je odpoveď pani Prendoská. Toto... Si to ináč vysvetlil ja tú tvoju otázku. A ešte je to pred súťažou, hej? Čiže vlastne toto je cena rozpočtovaná, ktorú musíme dať, aby sme vôbec mohli obstarávať, ale po obstarávaní tá cena môže byť nižšia. Čiže musíme ísť na rozpočet tomu odvodňovacieho rigolu. Vieš, poviem ti, bola požiadavka zo strany cirkevnej školy preložiť ten prechod. Počúvaj, v tú ranu prišiel policia a povedal, áno, nech sa páči, ale toto parkovacie miesto nemôže, lebo 5 metrov pred prechodom, 5 metrov za prechodom, pre Boha, veď my sme chceli len skultúrniť ten priestor, nech sa tady pohybuje aj peši, nech tí ľudia sú bezpeční, nech môže poprípade aj odstaviť a dieťa vyložiť. A počúvaj, to jednoducho, keď som prišiel a teraz nový kandeláber, lebo máme osvetlenie na opačnej strane, teraz kvôli tomu prídeš o parkovacie miesta, ktoré sme chceli, tak som povedal, tak poďme ohlásením stavby. Plníme si základný cieľ, zrekultujeme, skultúrnime celé to, čo sme chceli aj dosiahnuť do nejakého režimu, do nejakého funkčného mechanizmu. A toto, čo si sa ty pýtal, tých 5 dní, sme potiahli až od jednu stavbu ďalej. Inak to by sme to nespravili. Nespravili by sme to, to ti poviem na rovinu. Ja už tieto posledné kotrmelce, a preto ja som veľmi, veľmi opatrný na akékoľvek iné riešiť. Dobre, Mirko, až ti to stačí? Dobre. Môžete potom aj ukázať, je to už teraz v takej grafickej podobe. Eventuálne by sme potom dosiahli prepojenie až tam na tú druhú stranu v tom rohu, vieš? Tam sú tie chodníky oproti. Dobre?
No, dobre, pán poslanec ešte. Na odľahčenie, vedľa cirkevnej tam majú vyštrkovanú plochu na parkovanie. Vyasfaltujme tu a ešte dozáči, aby je tu možno hlasiť. Vedľa školy. To je ich pozornosť. No veď, ale keď sme im to zveladili, alebo nejak... No my, my nemôžeme zhodiť. Neviem. Tak to odkúpime. Ale nie, takto. Pán kolega, ale poviem ti, my tak či tak zhodnotíme ten priestor, ktorý fakt, keď sa zrekonštruuje tá materská škola Sládkoviča, on bude už úplne inak vyzerať. Veď si pozrite, už máme tam zrekonštruovaný kultúrny dom, máme úplne k inej kvalite zúšku, máme tam ten parčik, tie priestory, ten exteriér, jednoducho materská škola bude ukončená, ten priestor bude veľmi pekný, len tu sa nám podarilo nájsť nejaké riešenie oproti tej ulici Partizánskej. Dúfam, že aj tam niečo vymyslíme, ako toto obísť, ale ja som presvedčený, že to zvládne. Ďakujem pekne, sme v rozprave, pán poslanec. Ja sme tu ešte k tomu parkovisku pri večierke, je už nejaká vizualizácia, alebo tam by už stavebné povolenie. Pred rokom riešili, aká teda sa odobrila varianta. Pani kolegyňa, môžeš, vy ste tam boli dotknutý bytový dom, Molinka. Že bude robiť najmä parkovisko, čo sa týka večierky. To ostatné všetko zostáva ako... Čiže aj stromy všetko zostáva. Stromy. Áno. No, zatiaľ aj stromy, ale už sme mali verejného osvetlenia. Ak sa tam, a tam je zrovna, ako tam mestský podnik slúžie povedal, že veľmi v kritickom stave verejné osvetlenie, takže ak tam sa budú zakopávať verejné osvetlenie, teda do zeme, tak tie stromy... Pane, dáte osvetlenie na existujúce stromy. Na existujúce stromy. Ja, čo je jedno, pretože tí občania chceli spisovať petíciu, ktorej som zabránila z titulu toho, že tie stromy zostanú. Ak sa stromy budú spilovať, tak zase príde petícia. Tak no, to je len... Budeme to musieť riešiť, pretože vlastne tie stromy sú aj jednak veľmi vysoké, ak sa to bude teda riešiť okolo nich, tak sa naruší taký koreňový systém, že sa môžu vyvrátiť. No hlavne z tých ropných únikov, tých látok, ktoré tam teraz unikajú, lebo teraz by už nemali, už tam by mali byť lapače. Takže to ešte bude vec na ďalšie rokovanie. Lebo teraz je to divočina, jednoducho tam nie sú štandardné podmienky na to, aby tam stáli a chodili vôbec aké auta. To je jedno, či stadial alebo stadial, alebo tie ropné produkty, ktoré unikajú do toho podložia, nie sú pod kontrolou a preto táto stavba by to mohla trošku uregulovať aj toto podložie, takže dúfam, že budeme v spokojnosti, ale nech sa páči, neviem teda, ešte môže aj pani inžinierka Gregorová presne vám podať informáciu, keby ste chceli výsledného toho riešenia. Môžete, Zuzka? Minulý týždeň bolo územné konanie na toto parkovisko. Bol aj pán Hilda, bytovky 848. No, on tiež stále nám hovoril, že tie stromy teda kvôli tým stromom prišiel, že pôjdu preč, no ale my sme mu teda povedali, že tým parkoviskom tie stromy nepôjdu, že nie sú ani vyznačené na výrub, takže všetko ostane tak, ako je. Len sa vlastne upraví tá plocha pre tie autá, aby to aj krajšie, estetickejšie vyzeralo, ale tých stromov sa nedotkneme, tých budovaní parkoviska. Prosím vás, že hrana toho parkoviska je vo vzťahu k stromu vzdialená nejakých 70 metrov, čiže tam koreňová sústava, ku kmenu, pardon, dojde tak či tak k narušeniu koreňového systému, čiže je to otázka, čo sa z jeho vetor vyvráti. Ja to hovorím len to, čo sme... Áno, lebo sme sa bavili o tom, že bolo by dobre osvetliť aj chodník, aj parkovisko, ale kde dať aké svetlá, pretože tým pádom by tam museli ísť dva rady, čo si myslím, že je moc veľký komfort. Keď je nejaké auto pomedzi stromy. Napríklad. Chcem tam nejaké svetlo. No, nedá sa všetko a treba si povedať, že čo vlastne by sme tam chceli spraviť a čo sa dá z toho priestoru spraviť tak. Dobre, ale momentálne to vyzerá takto, takže poprosím vás, ešte niečo k tomuto, sme v bode zmena rozpočtu, nech sa páči. Máte ešte niekto nejaký dotaz? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som teda
ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje rozpočtové opatrenie tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení, pardon. Nech sa páči. Jeden je proti. Dobre. Ďakujem pekne. Skončili sme bodom 15, zmena rozpočtu a sme v bode 16 a to je bod rôzne. Ja by som chcel poprosiť, hlavne teda, lebo už naša pani výkonná riaditeľka oblastnej organizácii čaká tak zodpovedne dlhšiu dobu obchodnej oblastnej organizácii cestovného ruchu GRON, takže ja by som poprosil s krátkou prezentáciou, poprosím vás, kolegyne, kolegovia, Žofka, máte slovo, venujme sa. Ďakujem teda za priestor, za čas, budem sa snažiť byť stručná. Ja som vám prišla tiež zhodnotiť náš minulý rok v regióne GRON. Našimi členmi je 17 samospráv, medzi teda najexaminejšie patria mesta Žatovica, Nová Baňa. Máte pred sebou aj výročnú správu, kde teda členov si môžete prečítať. A na druhej strane máme ostatné členské subjekty, kde teda máme aj podnikateľské teda zariadenia, ale aj napríklad občianske druženia alebo zmluvy. V Žarnovici máme dve teda také čisto podnikateľské zariadenia a potom zo Žarnovice máme viacej združení občianskych alebo klubov, ktoré sú iniciatívne v tej svojej oblasti, čiže nám doplňajú teda aj ponuku regiónu, aj nejaké nápady možno iniciatívne prinášajú. Keď by som išla rovno k aktivitám, ktoré sme minulý rok realizovali, tak to bola účasť na viac dňových veľtrhov na výstavách cestovného ruchu. Boli sme v Bratislave, v Brne, aj v Trenčíne. To je vlastne komunikácia aj s odbornou verejnosťou, s nejakými zastupcami médií, ale aj so širokou verejnosťou. Ďalej sme realizovali, sme teda skúsili zľavú kartu vo forme zľavých kupónov, ale tu by sme do budúcna uvítali iniciatívu od samotných podnikateľov, čiže uvidíme, či bude medzi nimi záujem. V prvých dvoch mesiacoch sme mali jedného zamestnanca v organizácii a od marca čerpáme príspevok z úradu práce na druhé pracovné miesto, ktoré nám teraz dobíja v tomto roku. Počas roka sa zúčastňujeme podľa aj našich možností personálnych, osobných rôznych podujatí v regióne, kde teda vítame priestor od teda organizátorov tých podujatí, že nám dajú priestor na zviditeľný región a naše ponuky, ale aj pokiaľ je pre nás nejaká vhodná úloha, pokiaľ sa nám vedia organizátor niečo prideliť, tak sa aj zúčastníme na organizácii, čiže to doplnením nejaká možno grafika podujatia, to uvítajú menšie obce, nejaký plagát, či to už je organizácia podujatia na mieste, alebo napríklad doplnenie programu, napríklad tu na je fotografia z hradnej cesty, kde sme teda doplnili za tie stanovištia. Počas Dní mesta Žarnovica sme mali teraz prvýkrát náš stánok a tam sme boli zapojené s kolegyňou, s ktorými
dielňami a s infotriedom pre deti, vlastne to bol ten piatok do obeda, keď deti chodili školy. Takže takto sme sa snažili tiež spestriť program. Môžeme ďalej. Ďalej, toto sú napríklad niektoré aktivity, ktoré pomohli konkrétnym napríklad členom, ako Lehoty súťažili v Nájdinka roka alebo Jedina roka, tam sme im pomohli pri propagácie tej súťaže alebo pri prehliadke také obce odbornou porotou. Napríklad sme komunikovali aj mapový list číslo 48 od VKU Varmanec, ktorý sa minulom roku aktualizoval. Snažíme sa získavať informácie aktuálne, napríklad aj čo sa týka napríklad Beňatika, ako to je napríklad zaujímavá pamiatka v našom regióne, takže sa aj vystrie našim informujem, ako je aká je možnosť vstupu do tejto pamiatky, ale aj do iných. Takže sa počas roka snažíme prinášať informácie, ktoré sú na našom webe, na Facebooku. Máme tam sekciu novinky, tam je priestor pre všetky naše členov, aj keď majú napríklad nejakú novú službu, otváralo sa Bike Centrum Drozdovo, takže tam im vieme poskytiť priestor. Pravidelne zostavujeme kalendár podujatí, možno, že ho registrujete na webe alebo na nástenkách, aj je tam na ukážku prinesený. Ten tlačíme a rozposielame do samospráv, do väčších firiem, na firemné nástenky a počas leta si ho umiestňujú aj ubytovacie zariadenia, ktoré radi poskytnú nejaké nápady na otrávenie nejakého voľného času, keď návštevník možno hľadá nejaké sestrenie programu alebo teda pobytu. V závere roka sme z dotácie z Ministerstva dopravy a výstavby realizovali aktualizáciu našej brožúrky a tento rok sme ju, teda koncom minulého roka sme ju vydali aj v anglickom jazyku a tiež sme teda spracovali turistickú mapu, ktorá teda má dobré odozvy. Mapa má oficiálny mapový podklad od Šokáča, to je Česká kartografická spoločnosť. A teraz je momentálne takou náhradou tých zelených VKU harmonických map, keďže oni tie postupy prechádzajú aktualizáciou. Ako som spomenul, rok sa aktualizovali štiamické vrchy, čiže vtáčnik a pozemský nález ešte momentálne nie sú dostupné, takže táto mapa dobre supluje tú klasickú zelenú. Je v tej istej mierke aj prevedení, takže a sú tam vyznačené tiež aj naše zaujímavosti prírodné, historické, aj prevádzky teda našich členov. Snažíme sa prezentovať region aj v médiách, vždy teda hľadáme nejaké možnosti, ktoré sa nám aktuálne naskytajú. Mali sme v internetových médiách výstupy v denníku SME, to je vlastne tematická príloha po Slovensku. Týždeň na pohrobní to bolo vlastne taký regionálny týždenník smerom na Levicko, tam sme propagovali pred sezónou naše podujatie, ktoré teda už máme pred sezónou, vždy si zbierame dátum podujatia, robíme si taký sumár, taký prehľadný kalendár zo všetkých obcí, takže tam sme sa snažili a vlastne aj v palubných magazínoch spoločnosti Leox, kde sú vlastne autobusové vlakové spoje aj na Slovensku, ale teda vlastne hlavne ešte vychádzajúce. V televízii, v rádiu ste nás mohli zaregistrovať v televíkende, teda boli to dva novobanské náučné podniky, keďže mali určité novinky v tomto meste. V tom prvom televíkende sa nám zapojila aj stredná odborná škola z Novej Bane. Snažíme sa spolupracovať aj so školami a vlastne štát uvítal tu možno, že mali tak trošku oživený obraz aj mladším teda respondentami. Keďže sa otvárala na Bani rozhľadňa HAJ, teda vlastne samotná redakcia sa zaujímala o túto reportáž. Na spodku máme tiež záber od našej kalvárie. Tam sme mali reportáž Drávie víkendu na tej takej novšie vytvorenej modrej turistickej značke medzi Žarnovicou a Novou Baňou. Takže to sú tieto výstupy. Toto je ukážka z tej letnej prílohy denníka SME. Vlastne to sú tie týždenné tematické prílohy, tam sme mali zakúpenú nejakú reklamu, teda bloku, a k tomu redakcia spracovala vždy, ktoré sme odporúčili. Tu nás sú naši partneri, teda ktorým ďakujeme za podporu.
snažíme sa obracať aj teda so žiadosťou o podporu aj na rôzne väčšie firmy pôsobiace v našom regióne. Keď by sme sa stručne pozreli na vývoj nejakých štatistických v našom regióne, nastal tu výraznejší náraz počtu prenocovaní, teda aspoň tých oficiálne vykázaných obciám. Tieto dáta sa nám nehubujú s dátami, ktoré získajú zo štatistického úradu, tie sú ešte nižšie a toto sú vlastne dáta, čo dostanú od obce od ubytovateľov, ale tie tiež predpokladáme, že nie sú 100%, ale to je problém každého regiónu. Vidíme tam výrazný náraz práve v Žarnovici a tiež teda Nová Baňa a Repište zaznamenali náraz. Teda Žarnovica nám dosť prispela k tomu nárazu. Teda odrazilo sa to aj najvyššie vybraté dane za ubytovanie. A teda ten počet financovaní bol tam 40 ľudí. To je vlastne tabulkovom prevedení táto informácia. Máte si na väčšej správe. Rozpočet organizácie, teda našu činnosť zabezpečujeme z najväčšej časti členských príspevkov, tie sú určené na prevádzkové a mzdové náklady. Tiež čerpáme, teda tento rok dočerpávame príspevok z úradu práce na teda to druhé pracovné miesto. Snažíme sa získať teda príspevky aj od spoločnosti, ktoré sú teda uvádzané ako príjem vlastnej činnosti, ale je to viac menej ako sponzorský príspevok. A vlastne je tam ešte aj položka štátna dotácia okolo 10 000 eur, ktorá sa odvíja od výšky vybratej dane spred 2 rokov. Z tej vlastne financujeme značnú časť našich aktivít. Náklady, najväčšia položka sú tam mzdové a prevádzkové náklady a činnosť organizácie je teda na druhom mieste. Vlastne môžete si vo výročnej správe prečítať detaľnejšie. Ešte by som vám teda v skratke predostrela, čo sa chystáme v najvyššom období realizovať. Bohorovská hradná cesta iniciuje ju náš člen Združenie za záchranu hradu Revíčky. V tomto roku organizácia zakúpila tejto Bohorovskej hradnej ceste logo a v prvej etape by sme radi osadili 4 informačné tabule na miesta, ktoré sú momentálne v takom stave, že sa dajú už vidieť a navštíviť. Tam vlastne máme podanú žiadosť na dotáciu do ministerstva. Podobne aj Krakovské cyklotrasy, tam sme mali návrh na zohodnotenie aktuálneho stavu a obnovu značenia na modrej cyklotrase v Krakovskej doline. Riešime propagáciu v médiách, tam tiež si robíme nejaký prehľad a vyberieme niekoľko možností. A tiež v úvode leta by sme radi pozvali 4 až 6 osôb, teda novinárov zo Slovenska, z Čiech na takú trojdňovú infocestu po našom regióne, kde sme im radi prezentovali také najzaujímavosti v regióne. Tu na vlastne web je v príprave. Tam vidíte aj logo, aj značenejších lokalít od Bronského Benedika. Náš region Cia, tak myslím, že to polovica, ale sú tam navrhované aj lokality mimo, kde komunikuje združenie s ostatnými združeniami, zase zo Šašova alebo zo Zvolena. A ešte taká najbližšia aktivitka na ďalšom slajde je aj pozvanie na jarnú turistiku, ktorú teda iniciovali niektoré naše obce, alebo teda členovia z Krakovskej doliny, obec Hradčov a pán Matej Zagrovom aj spolu s Polovnickou spoločnosťou Zlatovská dolina. A vlastne ich cieľom bolo nejako skontrolovať, prípadne zlepšiť trasu, časť teda cyklotrasy do Smelákovcov. Tam je kaponka križovatka, teda sa dá výjsť alebo prísť z viacerých miest alebo teda z obcí, z okolia, takže sme komunikovali s obecnými úradmi alebo s združeniami a s klubmi turistov. Na našom webe nájdete aj plagát, aj nejaké trasy, kde máme kontaktné osoby. Takže ak budete mať chuť sa prejsť, zobrať si nejaké vrecko na odpad, tak sa môžeme stretnúť na Trebičovú sobotu na Stavu. To budete čistiť na mesto starostu? Nie, to je, oni vlastne budú osádzať smerovú tabuľku, lebo je tam smer aj na Bzenicu, aj na Mávre,
aj na druhom v podstate hrabičov. Tam som teda v spolupráci so strednou odbornou školou nám teda škola teda dodá drevené smerovníky. To si vlastne tá hrabičovská skupinka osadí a tie ostatné skupiny môžu sa tak stretnúť, ak majú spoločný záujem turistika, trošku pomôcť okoliu. To je vlastne taká spájacia aktivita v regióne. Takže asi toľko za minulý rok odo mňa. Ďakujem pekne. Určite ste si všimli, že najväčším ubytovateľom zo všetkých tých samospráv je mesto Žarnovica, a treba povedať jednu vec, že je to výsledok z oficiálnych dokladov, to znamená, že ako správca tejto originálnej dane, musím povedať, že máme v tom najväčší poriadok. Doslova do písmena, pretože musím povedať, že nie som presvedčený o tom, že z rozvoja cestovného ruchu je menej ubytovaných na Novom Mansku. Je minimálne toľko, ale vidíte, ako u nás spravujeme dane a daňový systém, ako sa spravuje tam. A nikto nič s tým nerobí. Pritom ešte musím podotknúť, že náša daň z ubytovania je 60-70% z priemyselnej činnosti, ani nie z turistickej. Cez to všetko si myslím, že stojí to za to, lebo tieto dievčence, to, čo tam robia, to ste videli, že z tak mála vecí dokážu spraviť pre tento región, pre relax v tomto našom peknom okolí dosť veľa. Doslova upliec ničoho bič, to klobúk dole. Ja som im za to vďačný, za takýchto podmienkach to dokážu robiť bez ohľadu na to, že nie sú nejak existenčne zastabilizovaní, že stále z roka na rok prežívame a dorozpočtováme ten rozpočet, ako sa len dá, cez tie jednotlivé členské príspevky, ale myslím si, že stojí to za toto snaženie. Ďakujem pekne ešte raz, pani riaditeľka. Nech sa páči. Je vám k dispozícii, keby ste sa chceli niečo opýtať. Nikto nič? Nič vás nezaujalo? Všetko. A bolo pekne vysvetlené. Ak by ste mali nejakú návštevu, tak aj na mestskom úrade alebo knižnici sú mapky, brožúrky, alebo keby ste potrebovali aj nejakú inom jazyku, áno, zdarma, tak vám vieme aj o všetkom území o Slovensku aj iných jazykov poskytnúť, keby ste čakali nejakú návštevu, alebo výnamný pobyt deťom. Tak aj tak sa teda ešte zapomínam. Dobre. Ďakujem pekne. Sme v bode rôzne, nech sa páči. Pani viceprimátorka. Ja by som len krátko si chcela pozvať, tým, že vlastne bude 13, sme mali správu z komunitného plánu za minulý rok sociálnych služieb. Tým, že sa zmenil zákon, tak tvoríme nový komunitný plán od 2018 až 2022. Takže 2. mája o 4:30 v tejto obradnej miestnosti bude stretnutie za účelom predstavenia navrhovaných cieľov a opatrení pre rozvoj sociálnych služieb na tieto roky, ktoré som spomenula. Boli vytvorené 4 pracovné skupiny, ktoré pracovali vlastne na tomto komunitnom pláne, takže doma záujem, nech sa páči, kolegovia poslanci dostali pozvánky, ale je to samozrejme aj pre širokú verejnosť, občanov, televízie, divákov, televízie Panoráma, takže nech sa páči 2. mája 2018 o 16:30 tu v obradnej sieni. Áno, ďakujem pekne, ono to už troštička aj z predchádzajúcich diskusí vyplnuli, že čo si na to také deje a skutočne by bolo najlepšie, aby sa čo najviac ľudí zúčastnilo pri tvorbe toho, aby sa veľmi, veľmi mysluplne zostavili nejaké priority a celý ten plán a nejaké tie nosné veci, ktoré potom bude potrebné nejaká uviesť do života v rámci tejto oblasti. Ďakujem pekne, sme bude rôzne, pán poslanec. Ďakujem pekne, aby som mal len také dve krátke veci. Chcel by som poprosiť pána riaditeľa technických služieb o umiestnenie kontajnera nie na staré miesto, kde bolo, ale na nové miesto, teda kde pred ním. Tam kvôli výstavbe domu, tam kontajner vôbec sa nedá dať, takže aby sa tam lepšie nestalo, tak pred ním pri hlavnej ceste Partizánskej, to by bola jedna vec. A ešte by som sa chcel opýtať, dostali sme pozvánku, že bude kontrolný deň v rámci firmy Remeslo. A píše sa tu, že o 15. hodine v Žarnovickej hute bude začiatok, moja otázka znie, alebo v Žarnovici pri novostavbou by to nemal. Áno, určite v Žarnovickej hute bude začiatok. Začiatok bude v hute. Áno. Ďakujem pekne, to je všetko. Dobre,
Ja som chcel na to akorát upozorniť, pretože ten pôvodný zámer, oni mali štvrtok o 10.00, čo ja som im povedal, že nie je možné, aby sa čo najširšia nejaká verejnosť alebo členov zastupiteľstva mohlo zúčastniť, lebo každý je v práci väčšinou a nevie si to zariadiť. Takže preložiť to na tú 15. Bo my sme to bola, kedy mali zabehnuté a potom samozrejme, že potom oni zároveň si spravia ten kontrolný deň aj na tej druhej stavbe. Takže oni pracujú až do večerných hodín, takže oni nemajú s tým začiatok problém. Začiatok bude v Žarnovickej. Áno, začiatok bol, teda aspoň takto bolo avizované aj v tej pozvánke. Takže áno, kvôli tomuto. Nech sa páči, sme bude rôzne. Jaroslav, ty si sa hlásil skore aj po. Na pána riaditeľa ohľadne odvozu kontajnerov na recyklovateľný odpad. Či v týždni by to niekto nevedel troška odkontrolovať, kde sú plnšie, kde nie sú, lebo niekde sú naskladané aj dva kontajnery naraz. A ak tí ľudia nemôžu tak nejaký bicykel zakúpiť, alebo ja neviem, nejaký elektrický, že by to obehol. Je na 5 fľaši, ja neviem, alebo na no. Proste. A máte ho obložený tak, že dva by sa zaplnili. Je, sú kartóny alebo papier. Môžem, dneska bolo zrovna konanie. Dneska, včera, Zuzka? Poprosím, daj odpoveď, lebo presne je to o tom, čo sa Jaroslava pýta, že niektoré treba častejšie, niektoré menej a pani vedúca, nech sa páči. Akurát mali návštevu zo spoločnosti Envipa, ktorá je vlastne OZVčka, či organizácia zodpovednosti výrobcov, ktorá vlastne financuje ten triedený zber. Je to vlastne taký trojuholník, kde je uzavretá zmluva medzi mestom a zberovou spoločnosťou, medzi zberovou spoločnosťou a Envipakom a medzi mestom a Envipakom. Čiže vlastne je to také komplikovanejšie, lebo podľa zákona o odpadoch sa vypočítavajú nejaké štandardy zberu. Tie štandardy zberu sa vypočítavajú podľa vzorca, ktorý je vlastne uvedený vo vyhláške a tam je vlastne určené, že či ten počet kontajnerov alebo počet vriec zodpovedá tomu počtu obyvateľov a tomu triedeniu. A vlastne vyšlo v tej spoločnosti Envipak, že napríklad na plasty sme... Hlavne pri tom kartóne to bolo, lebo ono je to prepočí prerátavané litráž na obyvateľa. Poviem konkrétne číslo, pri tých kartónoch sa teda nemýlilo nejakých... ten prepočet celoštátny, alebo ak by som to povedal, je 122 litrov. Mám taký dojem, my ho plníme na 79 litrov, čiže to je ešte... pod normou, de facto by nám mali krátiť, alebo teda ubrať zberné nádoby. Toto je... Záleží, kto je. No, ja som povedal teraz o konkrétne kartónom, pretože s tými máme najväčší problém, myslím, s tým... A čo sa týka konkrétne? A plasty. Počkaj, pani vedúca, dokončite, pretože prosím vás po jednom, hej, skúste potom počkať chvíľku, to je normálne, slušné. Čo sa týka konkrétne plastov, tak vlastne tie kontajnery nie sú zaplnené do plna, hej, čiže oni sú vlastne zaplnené do tretiny asi zhruba, to z toho dôvodu, že ľudia nestlačajú tie 5 fľaše, čiže oni hádžu vlastne celé, čiže vzniká taká ako keby vzduchová bublina tých kontajnerov a zdá sa, že sú plné. A keď už nejaká fľaška trčí z toho kontajnera, tak si ten občan myslí, že je už plný, tak to dáva na vedľa ukladá kontajnera, ale keď sa vysýpajú, tie kontajnery proste nie sú zaplnené tými fľašami. Takže problém je v tom, že občania niekedy, no ako keby nedisciplinovaní triedili, lebo tie fľaše by sa mali stlačiť, aby čo najviac priestor v tom kontajneru bolo využité. Poprosím ešte možnosť, že sa chce vyjadriť aj pani prednostka, pretože ona zastrešovala to pracovné rokovanie. Pretože z tohto dôvodu presne, ako ty zapýtaš, Jaroslav, že ako aj s odbornou spôsobom, ako aj s našim mestským podnikom nastaviť optimálne tú logistiku, zvozu jednotlivých komodít. Takže, pani prednostka, prosím ťa, máš slovo. Asi ja absolútne dobre porozumiem. Tak, výsledok toho rokovania bol v tom, že čo sa týka komodity sklo a kovy, nezaplňame tie zberné nádoby na 100% pri tých zberoch, ktoré sú teraz nastavené, tak tam nám navrhli ubrať možno počet zberov a to, čo ušetríme na tom počte zberov,
dať tam, kde nám to nepostačuje. Nepostačuje nám zber na papier a nepostačuje zber na plastik. Hej. Nebudeme navyšovať počet nádob, lebo aj to by bolo riešenie, ale zaberieme ďalšie parkovacie miesta a vlastne na čo tie nádoby už teda toľko, tak radšej zvýšime počet zberov. O tom sa máme teraz dohodnúť my s mestským podnikom služieb. Ano. No a potom teda s Endipachom. Takže na tie dohodnuté komodity, ktoré skutočne nie sú v takom množstve separované, sa tie zvozové trasy nebudú využívať, alebo tie zvozy, a tie, ktoré sa ušetria na tých, ktoré sa neplnia, budú sa častejšie robiť zvozy tých komodít, ktoré sú preplňované, aj keď teda nestláčajú, neplnia, veľa vzduchu je tam a tak ďalej. Ale myslím si, že je tam priestor na dobre premyslenú logistiku, pretože dobre vieme, konkrétne myslíš tie, väčšie tam problém plast, kartón, to je jedna vec. A druhá vec, pán riaditeľ si musí spraviť skutočne poriadok v tom, aby podnikateľské subjekty mal zazmluvnené. A mestská polícia bude toto musieť monitorovať. Hej? Lebo podnikateľské subjekty nemôžu svoje... Pán riaditeľ, neviem... ...vykladať na verejné priestranstva. Vo vzťahu k podnikateľským subjektom im niečo prikazuje zákon. Ako nakladať s triedenými zložkami, ja ich nemôžem donútiť. My sme všetky podnikateľské subjekty oslovili. Písomne, mailami, poslali sme im návrhy zmluv. Treba potom dať na oddelenie výstavby investícií životného prostredia a je to, ale neviem, ako ďaleko si v tom, pretože minimálne by si mal iniciovať v spolupráci s mestskou políciou, či takéto subjekty tam sú účastníkmi tých preplňovaných odovzdávania nejakých svojich obalovín. A toto je o tom, toto je o tom. Pane riaditeľ, nebezpečný odpad. Nebezpečný odpad, kde to? Za to je povinný náčelník mestskej polície, aby monitoroval, ako prebieha dodržiavanie všeobecne záväzného nariadenia. A treba na tieto veci vždy tí, ktorí to majú v kompetencii a reagovať. Nech sa páči ešte. Pán riaditeľ, len na to margo, že to častejšie odvážať, lebo potom ľudia sú už tak nahnevaní, nie vedľa kontajnera, je to rozfúkané, ale šupnú to do kontajnera na vývoz, na skládku. A proste je to prúsek. Takto. Takto chcem povedať jednu vec, že nie len kvôli tomu, že to zneužívajú niektoré subjekty, ale aj fyzické osoby a očakávam, že mestská polícia začne spolupracovať s televíziou Panoráma, snímané monitorovacie zariadenie z prenosného zabezpečovacích systémov, kontrolných mechanizmov, prenosných kamier budú poskytované do Panorámy tak, aby boli identifikovateľní títo ľudia, pretože sú zosnímaní, sú monitorovacie mobilné systémy, máme ich k dispozícii a budeme naďalej takto pokračovať, ale skutočne, pán náčelník, všetky formy na identifikáciu takýchto páchateľov, tam dokonca toto zneužívajú, zase v tom má pravdu aj riaditeľ mestského podniku, že niektorí to považujú za likvidáciu komunálneho odpadu. Napríklad tento problém je typický pri týchto zberných nádobách. Tam jednoducho v igelitke donesie svoj bežný týždenný odpad a odloží ho tam, alebo denný, alebo dvojdenný. O jednej v noci, mladá pani, dáma, neviem čo. Takže budeme pokračovať, ale nech títo ľudia vedia, že budeme musieť aj my tu využiť všetky nástroje, ktoré máme v dispozícii a budeme na tom trvať. Takže čo sa týka, pokiaľ zistí takéto porušovanie VZDN, likvidátor tohto odpadu, čože mestský podnik služieb, automaticky bude upozorňovať na to, na všetky porušenia pána náčelníka, aby využil všetky dostupné prostriedky, aby sme identifikovali a vyhľadávali takýchto porušovateľov všeobecne záväzných nariadení. A samozrejme aj budeme musieť pani vedúca identifikovať pôvodcov takýchto obalovín, ktorí to majú z podnikateľskej činnosti. Pretože my ako správny orgán v tomto smere by sme ich mali usmerňovať. Hej. Tí, ktorí jednoducho tento zber, ktorý je prepočítaný na obyvateľa, nie na podnikateľský subjekt, a zhruba je asi takto spriemerovaný, pretože tie čísla nám potom sú veľmi skreslované, keď my to máme aj z tej podnikateľskej činnosti, hej, my to máme liter na obyvateľa, objem na obyvateľa, ale chýbajú nám tam subjekty, ktoré do toho vstupujú a mnohí obyvateľia, ktorí dokonca toto považujú skutočne ako štandardné
nádoby na komunálny odpad, čo väčšina... Môžem aj ja do toho vstúpiť, celé sídlisko bolo jedno smetisko minulý týždeň. Vlastne ľudia hádzali vedľa toho, či plasty, či papiere, fúkal vietor a to bolo niečo hrozné. Ľudia sa rozčulovali, aj mňa pristavovali, mne vyvolávali, takže, no. Akceptujem, len problém je v tom, to sme včera v podstate... nejakým spôsobom vyhodnocovali. Prosím ťa, nejako ešte, lebo pán poslanec Zúberca hlási. Jo, to som nevšimol, pardon, ja som chcel odpovedať. Ja som môžem, presne aj mne, aj ja, dobre, pani poslankyni, že kontaktovali. Problém je možno v 80 prípadoch, alebo percentách tých prípadov, v tom, že ten zvon, keď ho nazvem zvonom, alebo teda tá separačná nádoba je poloprázdna, alebo je do štvrtiny, ale všetko je nahádzané vedľa nej. Toto je už, by som povedal, o kultúre ľudí. Ako, nehovorím to na svoju obranu, že to nemáme stiahnuť. Ja to hovorím len na margo toho, že tie zberné nádoby sú nevyužité. My sme tu verejní činitelia. My sme tí ľudia, ktorí to môžeme ovplyvniť. To sme tí, ktorí sme vo výkone. Veď predsa správame všetko preto v záujme tej tretiny, ktorá to robí, ktorá to separuje. My sme tu na to a nie oni. A správame všetko preto, nemôžeme ostať vo všeobecnosti s odpoveďou, že dve tretina ľudí tu robí neporiadok. My sme tu na to, aby sme tieto veci nejakým spôsobom eliminovali a naviedli do toho systému, ktorý má tu fungovať. Preto my máme zodpovednosť aspoň voči tým, tej tretine, ktorá to robí zodpovedne, pretože on to za nás nemôže robiť. Ten človek je úplne iným zamestnaný, pracuje niekde inde, živí sa úplne niečím iným a my tu za to zodpovedáme, tak by sme mali všetko spraviť preto, aby sme to vedeli eliminovať. Ja viem, že sa nám to asi nepodarí, ale musíme využiť všetky možné nástroje. Pán Lačovník, ako som ti hovoril, pri vyhľadávaní takýchto pán riaditeľ musí byť hneď súčinný, aby upozorňoval, kde sú pneumatiky, okamžite použiť nejaké mobilné zariadenie, možno začať šetriť, kto je tam pôvodcom z okolitých prevázok. Veď dneska autoservis v nemenovaných lokalitách, ako toto používa normálne ako odpadacie miesto, tak sa ich treba pýtať. My máme právo sa pýtať, že keď má povolenú takúto činnosť, ako naložil s takýmto nebezpečným odpadom, ktorý zobral od klienta. A on je povinný nám to doložiť, napríklad pneumatiky autoservis. Napríklad. Takže aj toto budeme musieť my začať skutočne robiť a začať kontrolovať v rámci našich kompetencií a nástrojov, ktoré máme vlastne k dispozícii. Nech sa páči. Podnikateľov, tak my sme vlastne pre podnikateľov aj organizovali také osvetové stretnutie. Prišla nám tiež pani ten VIPAKu, a vlastne, ktorá vysvetľovala, ako majú vlastne podnikatelia postupovať pri vnikajúcich odpadoch podnikateľskej činnosti, len žiaľ z toho množstva oslovených podnikateľov prišli traja, takže aj ten záujem o to vlastne tej podnikateľskej strany nie je veľký, že by mali záujem o triedení odpadov. Ešte, prepáč, Jaro, tam pán náčelník asi chcel zareagovať na tú prvú, ale sa páči. Pán primátor, ja potvrdím tie tvoje slova, ktoré si pred chvíľočkou hovoril, že skutočne aj pán riaditeľ tu hovoril o tom, že skutočne tí občania, je ten kontajner fakt prázdny a oni to radšej hodia vedľa kontajnera. Hej, v podstate ten prípad, ktorý sme teraz nasnímali, to fakt usvedčuje, že tým ľuďom sa to už nechce hádzať ani do tých kontajnerov. Radšej to hodí vedľa kontajnera a hej, a vy sa starajte, že ako to vlastne. Budeme nasadzovať všade, kde sa bude dať, budeme sa nasadzovať takúto techniku a budeme sa snažiť zistiť tých ľudí, že kto to je nejak akokoľvek cestou, budeme sa snažiť identifikovať tých ľudí a potom následne budeme s nimi viesť patričnú debatu o tomto spôsobe. Lebo skutočne, aby nebolo také konštatovanie, že tí ľudia, ktorí skutočne separujú, tí musia znášať to, že tí, ktorí neseparujú a neužívajú tie nádoby tak, že jednoducho musia znášať ten bordel v tom svojom okolí a on spravil všetko preto, ten zodpovedný, ale... Niektoré naozaj, nevravím, že samozrejme po tom meste, ale fakt niektoré nie sú naplnené a tí ľudia to radšej hodia tam a na čo, nechce sa im ani ten poklop otvoriť na tom kontajneri. To je na tom najsmutnejšie, akože fakt. Dobre. Nech sa páči, ešte má slovo.
No, z tej skúsenosti mojej, tri razy mi volali, trikrát som sa bol konkrétne pozrieť, či tam bobchám ten plast, nebobchal som, boli kompletne plné. Takže toto, že sú prázdne, niekde môže byť, ale čo, ja som kontroloval tri razy, tak ja som tam nevedel nič bobkať, lebo keď to odhrniem, tak vidím, že je to kompletné. Tie kontajnery, kde ja chodím, sú na štyroch miestach a sú plné, že nedám tam sama ani papier, ani plast, tak nerozprávajme. Hovoríme možno o niektorých lokalitách a my hovoríme o Čižákových lokalitách, takže my ich musíme deliť. Lebo ja som na mestský podnik služieb trikrát volal a trikrát som ich prosil, príďte, lebo tí ľudia nás ubombardujú s tým, že stále volajú a sú nervózni. Prosím vás, takto, ja by som to ukončil. Dnes aj na tom rokovaní skutočne veľmi bude záležať, pán riaditeľ, skutočne optimalizovať si tú logistiku pri zvoze toho, kde ušetríte na zvoze určitých komodít, prevekslovať to na tú komoditu, ktorá je oveľa vo väčšej miere separovaná a netreba to ukončiť so všeobecným konštatovaním, že na vine sú všetci ľudia. Hľadajme my tie rezervy, ktoré máme, pôjdeme, uvidíme, či sa podáme s tým ďalej, či sa nepodáme. Pokiaľ nestačí možno len nejaká normálna osveta, prevencia, musíme, lebo dobrá prevencia je aj udržiavanie poriadku, pretože až ste si všimli, keď niekto odloží jednu krabicu a pán riaditeľ, nikto to neodvezie, pán náčelník na to neupozorní, tak zajtra sú tam 4 krabice. Tak vychováva aj preventívne opatrenie, že okamžite likvidovať takéto veci, to znamená prostredím, a keď nie, tak potom aj teda následkom po správnom konaní. Toto sú dve možnosti. A samozrejme logistiku od nastavenú od zvozového podniku. Nech sa páči ešte, neviem, Jaroslav. Ešte môžem jednu. Na Klakovskej ulici za CBAčkom, to sme sa už bavili možno pol roka, rok dozadu, je tam tabuľa pre vozičkárov na parkovanie. 10-krát som tam bol pozrieť, čo ma tí ľudia akože ubezpečili, že tam nikto neparkuje. 10-krát tam nič nebolo. Keby sme tú tabuľu aspoň vedeli zakryť, ak teda tam nemáme toho vozičkára, nech tam normálne auta parkujú. Lebo keď ľuďom poviem, aby tam normálne zaparkovali, povedia, že je tam tabuľa, že dostanú pokutu. A to mi permanentne z tej Klakovskej, z toho zeleného panelátu volajú, ale permanentne na moje číslo. Tak aspoň ju zakryť na nejaký prechodný čas, keď tam nikto nie je. Pardon, nech sa páči. Práve, že telefonovala jedna obyvateľka z toho paneláku, že tá tabuľa bola otočená a ona je invalid. Takže vlastne máme tam invalida, niekto otáča tabuľu tak, aby mohol parkovať. Bolo to aj vo zvodke, že niekto ju otočil, tam niekto nahlásil, že tam stojí a bola otočená naspäť. A práve táto pani nemala kde zaparkovať a je invalid z druhého vchodu, takže... A musím tak upozorniť, že takéto zvislé dopravné značenie je oficiálne dopravné značenie, ktoré musí rešpektovať ktokoľvek. Ten, kto vydal takéto rozhodnutie o umiestnení, len ten ho môže zrušiť. To znamená, že my to nemôžeme zakryť ničím, my by sme museli požiadať. A keď tam dochádza k takejto manipulácii, tak potom je ťažko nájsť ten správny koniec. Nech sa páči. Len v tom, že je to nepríjemné, keď 6-krát do mesiaca niekto zavolá a ideš sa tam pozrieť, je to prázdne, tak je to možno boj medzi tými ľuďmi, niekto chce, niekto nechce. Proste, to som sa povedal. Lebo mne permanentne volá jeden človek stále, ale že som to nevybavil a že som poslancom, že mám to apelovať na to ešte znova na to. Nech sa páči. Máš takisto? No. Takže nie som sám. A on sa ani nepredstaví, ja vlastne neviem, kto je to. Mne to isté. Posielaný, no. To číslo treba, nech sa obráti na mestskú políciu a to číslo sa dá aj zistiť. No, tak jedine tak. Takže máme vzájomne takto, akože máme nejaké poznatky. Dobre, nech sa páči, mne na slovo. Ďakujem. Ja by som chcel, bol som požiadaný občiankou ohľadom značenia na cestnej komunikácii pri večierke a autobusovej zastávke. Tam tie čiary, vlastne, ktoré označujú stredovú čiaru, krajnice, už sú teda nejakým spôsobom zošuchané alebo neexistujúce. A či pri tej obnove, ktorá bude realizovaná, alebo teda v tej parkovacích miestach, alebo parkovacom pri vlastne v tejto časti, keby sa toto zahrnulo, alebo ak to tam nedá sa zahrnúť, tak nejakým spôsobom to vyriešiť v nejakej krátkej dobe. Bol som sa tam na mieste pozrieť v rôznych dňoch a v rôznom čase
a skutočne niektorí tí vodiči v dôsledku toho, že tam aj v dôsledku toho zrejme, že tam nie je tá stredová čiara, tak jazdia v protismere a dochádza tam nie k haváriám, ale k kolíziám, alebo tak ten protiidúci musí odstaviť, alebo veľakrát tie autá parkujú za touto čiarou, čiže zasahujú do tej komunikácie ako takej a obmedzujú ten prejazd. Takže toto by som chcel nejakým spôsobom, keby sa to podarilo poriešiť. A druhú vec, ktorú by som chcel, ešte keď už mám teda slovo... No, poprosím, pán vedúci, poznášte si to, pretože tam bude potrebné zabezpečiť to značenie. Áno. Dobre? Tie čiary sú tam už teda nevidiace, nie je vôbec vidno. Ale my máme už aj Sa ale toto značenie tam nebolo, zrejme máte len na obnovu značenie a pán poslanec hovorí, že deliaca čiara nebola, pretože jazdia si v protismere tej zákrute. Áno. A mne sa tam stalo, že slečna mi skončila mi na blatníku, takže zase, že som ja zastal. Prosím vás, poznáte si to, lebo to nie je obnova, toto je nové značenie deliaca čiara. Pokračuj. A tento rok je vlastne volebným rokom do mestských zastupiteľstiev alebo obecných zastupiteľstiev a už predchádzajúcich v období som teda rozprával o tom pre rozdelení alebo pre organizovanie volebných obvodov v Žarnovici. Jedná sa teda o ten volebný obvod číslo 1 a 2. Tak by som chcel poprosiť kompetentných, keby túto nejakú otázku sa otvorila, prehodnotila a prípadne sa navrhol nejaké riešenie, pretože to súvisí s tým, že tá časť nad bývalým areálom Preglejky alebo elektrárňou alebo tak si žiadala v súčasnom období má teda poslanca za tú časť alebo tej časti, ale v predchádzajúcich niekoľkých volebných obdobiach nemali a proste nemali, mali sa na koho obrátiť, ale toho človeka viac menej nepoznali alebo tak, takže hovorím, pokiaľ je požiadavka toho, nie vznik nových obvodov, ale nejakým preorganizovaním jednotky a dvojky, čiže ulic a tak, takže... Dobre, nech sa páči, ale tento problém je starý a treba povedať, že tu fungujú len tri výnimky, ktoré by som povedal, že sú obhajiteľné s tým, že nie je to súvislá časť intravilána, sú to samostatné mestské časti, kde skutočne dochádza k diskriminácii ľudí, ktorí sú zo sídliska, pretože poviem príklad, jedna bytovka má toľko obyvateľov, ako je v celej mestskej časti a má jedného poslanca. Toto sú súvislé obvody a neviem si dosť dobre predstaviť, pretože sila mandátu je zhruba prepočítavaná, aby bola rovnako vyvážená zastupiteľská moc v zastupiteľstve, je prepočítaná tie obvody. Takže tie samostatné mestské časti len preto majú takúto, by som povedal, výnimku, aj keď by som povedal, že neviem, keby niekto podal podnet na ústavný súd aj nový volebný zákon, tak neviem, či by im nedal zapravdu, že mandát poslanca, ktorý dostane 25 hlasov, je diskriminačný voči tomu mandátu, ktorý dostane vo svojom volebnom obvode 300 hlasov. Je to niečo, čo skutočne už s tým volebným zákonom hraničí a ja si stále hovorím, že je život v mestských častiach úplne iný. Nie sú to súvislé obytné zóny, ale to je to isté, ten obvod není samostatný, nie je to samostatná mestská časť a už keby sme tu použili túto metódu, tak je to veľmi, veľmi na hrane, dokonca v rozpore s ústavou a aj volebným zákonom. Treba si prísť, pozrieť na to, podebatovať s pani prednostkou, keď budeš mať záujem, bude sa to pripravovať, predniesieš o čo, ona ti povie, aké sú limity novely zákona a môžeme sa o tom debatovať. Ja veľmi rád by som bol, keby sme našli nejaký kompromis, ale tu je už skutočne veľmi veľký rozdiel už aj medzi mestskými časťami a viete, že bol tak tvrdo nastavený ten zákon, nakoniec sa to očesalo, kde jednoducho tu by mestská časť ani jedna nemala podľa novely zákona. Je tam také ustanovenie, také veľmi, veľmi... Čiže 2000 je, keď hovoríme, alebo to má mať až 5000 alebo 5000, už teraz nie je nový zákon. Tisíc. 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 Tisí
treba povedať, že toto sa dá uplatniť vo veľkých mestách, kde je veľká hustota, veľká aglomerácia, ale pri takomto katastrálnom území, kde sú samostatne veľmi malé mestské časti, ktoré žijú úplne inými prioritami a musia byť úplne inak nákladovo zabezpečované bežné výdavky na jedného obyvateľa, ako v tej väčšej aglomerácii. U týchto veľkých aglomerácií sa to dá. Ale ja si myslím, že v našom prípade je tak na hrane aj obhajiteľný tento model, ktorý máme teraz. Teraz je obhajiteľný tento. Mestské časti, súvislé územie a samostatné mestské. Ale nech sa páči, nechcem tu bytočne o tom hovoriť, lebo novelizovalo sa to tam, ešte to aj sprísnili. Treba hľadať nejaký dobrý model, ktorý by sme vedeli ustať aj v prípade, keby to niekto vedel, alebo keby niekto to išiel nejakým spôsobom riešiť nejakou ústavnou sťažnosťou. Nech sa páči, ešte sme boli... Mirko, všetko? Ďakujem. Pán poslanec Zvykovec. Ja som sa chcel vrátiť k tým odpadom na 7 minút. Na Revízkom podľam, čiže či tie kontajnerové hniezda, či by sa to nedalo trošičku skultúrniť. Nejak jednoducho, nie nejak nákladne, ale lebo je pekná drevená zástavka a 5 metrov od toho sú hrdzavé kontajnery. Takže možno nejakú malú hrad, proste niečo by sa tam na mieste dalo vymyslieť. Už sme sa o tom bavili. Ja. Riešili sme to, aj sme hľadali miesto na umiestnenie, problém je s pozemkom. V tej danej, priamo v tej danej lokalite, alebo na tom mieste. Ozaj. Niečo vymyslíme. Je tam nejaké, pripravíte nejaké riešenie, alebo? Máme nejaké nápady, návrhy, ale ako, treba si vybrať miesto, aby to bolo teda naozaj na mestskom pozemku, lebo hľadali sme aj iné umiestnenie v rámci teda nejakého okruhu, ja neviem, do 50 metrov, ale to nie sú mestské pozemky. Takže môže to byť iba na tom jednom mieste, je to dosť také natiahnuté podľovastý charakter, ak by to malo byť nejako zakryté, tak bola by to asi dosť taká rozsiahlejšia stavba. Nemôže to byť ucelené, ja neviem, 3x4 metre, alebo 5x5, ale... Je to nejaká požiadavka od pána poslanca, skúste hľadať... Ja s tým súhlasím s tou požiadavkou, lebo naozaj je to rekreačná zóna, najrekreačnejšia zóna si myslím Žarnovice, chodí tam najviac ľudí na hrad, takže ozaj tie kontajnery by mohli byť nejaké. Tak. Ako je poriadok okolo ní, fakt čisto, chválim. Stretneme sa tam s mapkou, trebárs, parcely, mestské a možno niečo vymyslí. Dobre, pán vedúci, viete tú požiadavku, skúste na nejaké riešenie, tak aby, či to bude možné a odkomunikovať spolu. Dobre, nech sa páči, má slovo. Prosím, čo sa týka križovatky ulice Bystrická a Železničná, už to viackrát na tejto pôde zastupiteľstva odznelo aj teda aj z úst kolegu Štefanču niekoľkokrát. Stále ten istý pretrvajúci problém po daždi, stojaca voda a naozaj myslím si, že to nie je až taký veľký zásad, aby sa to tam trošku spravilo. A už keď sme teda na tej ulici Bystrickej, tak za stavebninami Aquaco alebo firma, pod firmou Dozam, tá odstavná plocha, ktorá je teda mestská plocha, kde parkujú, teda je tam aj zástavka autobusov. Poslednou dobu som si všimol zvýšený počet odstavených a prenocujúcich sa kamiónov, aj značiek poľských a rôznych iných, kde teda okrem iného vykonávajú aj teda svoje potreby a zároveň teda aj dochádza tam častokrát k úniku nejakých ropných látok, pretože sú tam nejaké flaky. Čiže ja uvažujem, či by sa nedalo porozprávať možno s dopravným inžinierom o umiestnení nejakej tabule zákaz státia, samozrejme s dodatkovou tabulou, že by neplatilo pre autobusy. Pretože je všade zaužívané v súčasnosti vytlačať tú nákladnú kamionovú dopravu mimo mesta a nás tam začali dosť často robiť si z toho svoje parkoviska. Ja môžem na to zareagovať, pretože toto je v kompetencii štátnej polície, pretože tým pádom poruší, pokiaľ odbočí zo svojho obslužného miesta, pretože na obidvoch koncoch je zákaz takejto kamionovej dopravy, ale jednoducho
Je tam možnosť vyhľadávať toto náčelníkom, upozorniť štátnu políciu, pretože porušené štátne značenie nie naše, ale štátne značenie, aby sme tu niečo zase nepreznačili a vytvoríme si ďalšiu povinnosť voči dodržiavaniu nejakého značenia, ale predsa naši obyvateľe, naši občania nemali by byť limitovaní niečím, čo by sa malo dotýkať len nejakých, ktorí tu neoprávnene pohybujú alebo využívajú takýto priestor. Preto ja nie som celkom zástanca tohto nápadu, ale skôr som zástanca toho riešenia, aby túto vymožiteľnosť rešpektovania značenia mestská polícia riešila s obvodným oddelením, pretože je porušené dopravné značenie na štátnej komunikácii a tej. A tedy je tam kompetentná zasiahnuť miestne obvodné oddelenie na základe upozornenia, pretože oni môžu prísť, môžu dohovoriť, nemá tu koncové miesto, ale štátna polícia môže ho vyžiadať. Prečo tu sa nachádzate? Je tu zákaz. Keď tu nemá koncové miesto a obslužné miesto, nemá tu, kde? Sú poistení, že teda aspoň čo ja som vyskúval nakladkou, či už Tubex, môj mám. To je jedno, do svojich priestorov, do svojich firiem. Ale tým pádom policajt vie, že on môže vojsť do takého... Jeho obslužné miesto je firma Neumann. Jeho obslužné miesto nie je mesto Žarnovica. Ja som len, ide o to, že naozaj... A myslím si, že toto značenie je vymožiteľné, ale v takejto spolupráci. Návrh, iba, že sme to odstrážili. Lebo nelimitujme možno nás ľudí, našich ľudí, ktorí by to potrebovali. Jedná sa skutočne o tranzitujúcich a nákladnú dopravu. To sú úplne iné subjekty, ktoré tu, lebo naše firmy... Pardon, ale už musíme prestať, lebo končí záznamové zariadenie. Poprosím vás teda krátku 10-minútovú prestávku, aby sme mohli pokračovať. Takže poprosím vás, hej, vyhlasujem krátku technickú prestávku. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.